kdyby byl živý do našeho Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, dostal jsem pokyn na mít mikrofonu a naši dnešní konferenci pomaličku zahájit a splnit svoji milou povinnost a všechny vás přivítat na půdě Národního muzea v naší nové budově. Z titulu pána domů vítám také hlavní organizátory této naší dnešní konference, paní Verku Foglovou z Ústavu pro studium totalitních režimů a pana Viktora Michálka z Historického ústavu Slovenské akademie věd a pochopitelně vítám vás všechny, jak z české, tak z slovenské strany, kteří jste se rozhodli strávit dnešní den na této odborném setkání. Do podkladů jednou napsal jako 2 úkoly přivítat na půdě Národního muzea, což se myslím teď rád splnil, a druhý bod vysvětlit, proč jsme se sešli zde historické zapojení tématu a prostoru. No, trošku si myslím, že je to nošení dříví do lesa, protože když vidím stejné auditorium, si myslím, že všichni víte, proč jsme se sešli právě zde, ale přece mi dovolte konstatovat, že symboličtější budovu nebo symboličtější prostor zrovna k tématu Gustáv Husák, moc politiky a politik moci bychom asi v Praze, ale možná i jinde těžko hledali. Ta budova je opravdu symbolická, ostatně i v československých vztazích, měli určité zlomové body, když byla naprojektována, stavěna do jejího vnitřního uspořádání, bylo zasaženo, protože přišla federalizace a původní plány na jednokomorový zároveň se museli narychlo přidělávat. Potom samozřejmě se zde udávalo spousta událostí, každopádně Gustáv Husák je ta budova, řekněme, až intimně zpěta. Někteří z vás možná někdy viděli, tam v rohu je takový až obskurní prostor, takzvaný prezidentský salon z bezpečnostních důvodů, bez okien, bez náhle zachován zbytek šatny a kuchyňky pro číšníka, kde prezident republiky, pokud se nacházel na půdě federálního shromáždění, mohl se trvávat, nebo tam o něj pečovat. Tu budovu dále šly dějiny, v této budově se potom opět obnovovala demokracie v roce 1990. A samozřejmě symbolicky v této budově de jure skončil svou existenci společný stát Čechů a Slováků. Myslím si, že víc k tomu asi není potřeba vysvětlovat a určité génius loci tohoto prostoru bez pochyby bude působit i na vaše dnešní jednání. Gustáv Husák, moc politiky, politik moci, měl soukromý subjektivní pohled na tuto osobnost. Myslím, že nemáme moc tak význačných, zajímavých a pestrých osobností v našich moderních dějinách budou našich národů, jako je Gustáv Husák, a zároveň asi nemáme příliš takových osobností, ve kterých by byl takový rozpor mezi, řekněme, inteligencí, vzděláním, moráním a určitým etickým a morálním rozměrem. Gustáv Husák velice zajímal právě kvůli tomuto rozporu. Já pevně doufám, když jsem si přečetl program dnešní konference, že ač neodborník na tuto postavu po skončení této konference najdu mnoho odpovědí na mnoho otázek, které jsem si kdy kladl. Takže já se na to velice těším. Doufám, že se v Národním muzeu budete cítit dobře, přeji vám příjemné jednání. Jak už jsem naznačil, přeji nám a celé organizaci. Dnes pořádaná konference přinesla mnoho zajímavých odborných výsledků a závěrů. Takže ještě jednou děkuji a hezký den. A nyní mi dovolte, abych třeba slovo panu ředitelce Ústavu pro studium totalitních režimů. Děkuji. Vážení hosté, dámy a pánové, jménem Ústavu pro studium totalitních režimů, který je jedním z organizátorů, vás vítám na mezinárodní konferenci Gustáv Husák, moc politiky, politik moci, která se koná pod záštitou ministra školství, mládeže a tělovýchovy České republiky, pana Petra Fialy. A dovolím si hned v úvodu trochu provokovat, když řeknu, že Gustáv Husák je nejenom výraznou a naprosto nepřehlédnutelnou postavou v našich dějinách, ale také trochu symbolem nás samých, alespoň ve druhé půli 20. století.
Jeho osud, ale spíš jeho přístup k životu, vystihuje totiž něco z naší společné povahy. Vůbec neříkám, že všechno, ale nakonec přece je možná víc, než by nám bylo mnohé. Myslím, že v životě Gustáva Husáka se dobře zrcadlí dějinné zvraty, kterými jsme v minulém období prošli. Je pro něj typické střídání nadějí a zklamání, a to několikrát za sebou. A je pro něj typické také to, že nevyužil a někdy přímo zneužil svých dispozic a svého nesporného talentu. Byl mužem, který přinesl mnoho překvapení, včetně naprosto neuvěřitelných vzestupů a neuvěřitelných pádů. Nakonec se ale stal smutnou postavou, stělesněním bezcharakternosti a ukázkou toho, že když člověk chce lavírovat někde mezi dobrem a zlem, ocitá se nakonec ve službách zla. Pro nás v 21. století je to poučné. Mnohé prvky z husákovské povahy jsou totiž pořád aktuální. Těmito slovy bych ráda podpořila snahu organizátorů, aby Gustáv Husák nebyl postavou z mrtvé či zapomenuté historie, z minulosti, ale postavou, která nás dodnes provokuje či dráží. V dobu, kdy byl Gustáv Husák v čele naší země, si mnozí z nás dost dobře pamatujeme. Pro mě osobně to bylo období typicky rozporuplné. Byla jsem mezi těmi, kteří sice nezažívali to nejhorší příkoří, nebyli ani vězněni, ani týráni, ale nemohla jsem studovat to, co bych si přála, a také do mého osudu ve značné míře zasahovala moc zvenčí. Na druhou stranu musím říci, že když jsem místo klasického gymnázia mohla studovat jen ekonomickou školu a místo filozofické fakulty, na kterou by mě nikdy nevzali, jsem studovala na fakultě přírodovědecké, později se mi to dost hodilo, až překvapilo. A myslím, že k hodnocení tzv. Husákovské éry budou patřit mnohé překvapivé souvislosti. Velice mě těší, že se takto koncipovanou konferenci podařilo Ústavu pro studium totalitních režimů společně s Historickým ústavem Slovenské akademie věd a za spolupráce s Národním muzeem připravit. Vystoupí tu přední odborníci a znalci jak osudu Gustáva Husáka, tak doby, ve které žil, kterou byl formován a kterou současně svými činy spolu vytvářel. Přeji nám všem, aby konference proběhla úspěšně a přinesla mnoho podnětných myšlenek. Současně se už těší na vydání kolektivní monografie. Základ knih totiž vytvoří příspěvky, které zazní na této půdě v následujících 2 dnech. Nech jsou pro nás všechny plné inspirace. Děkuji. Vážené dámy, vážení páni, dobrý deň, dovolte pozdraviť a privítať vás aj v mene Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Konferencia venovaná Gustávovi Husákovi vlastne je konferenciou, ktorú pripravujeme na Historickom ústave už takmer 2 roky. Autorom idei pripraviť túto konferenciu bol náš kolega dr. Miroslav Londák z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Oslovili sme Ústav pro studium totalitných režimů a spoločne sme teda začali pripravovať tento program. Keď hovorila pani riaditeľka Foglová, že záštitu nad konferenciou prebral český minister školstva, tak zo slovenskej strany záštitu nad našou konferenciou prevzal takisto minister školstva, vedy, výskumu a športu pán Dušan Čaplovič. Ja by som chcel veľmi krátko povedať niekoľko slov, nadviazať na to, čo povedala pani riaditeľka Foglová v súvislosti s kolektívnou monografiou. Viete dobre, podľa pokynov, ktoré ste aktívni účastníci dostali od pani kolegyni Kubátovej, že termín na odovzdanie vašich príspevkov v rozsahu teda kapitoly okolo 22 strán je tento piatok. Chcel by som vás teda všetkých požiadať,
jesene v vydavateľstve hotová. Takže chcel by som vás skutočne dosť dôrazne požiadať, aby ste dodržali tieto termíny. Určite teda prichádza do úvahy okolo 35 až 40 príspevkov, asi 10 kolegov už príspevky mám, takže skutočne nemám inú možnosť len vás požiadať, aby ste ozaj dodržali tento termín. Čo sa týka samotnej konferencie, čakajú nás 2 náročné dni. Verím, že teda to budú dni úspešné. Chcem vás tiež požiadať, aby ste referujúci ozaj dodržiavali stanovené termíny podľa pokynov, aby ste jednak teda dali priestor aj kolegom a takisto aj priestor na samotnú diskúziu. Čiže predpokladám, že budeme všetci dodržiavať disciplínu a teda vzájomne kolegiálne si necháme priestor tak, aby sme mohli prezentovať výsledky práve nášho výskumu. A z mojej strany všetko. Samozrejme chcem sa ešte na záver poďakovať Ústavu pro studium totalitných režimov a takisto Národnému múzeu, že akceptovali túto našu myšlienku a že spoločne teda išli s nami do tejto akcie, ktorým skutočne, že bude úspešná. Na záver som ešte to, že máme trošku časový limit a máme pár minút voľno a o 10. by som poprosil všetkých referujúcich prvého bloku, aby boli tu na pódiu a o 10. teda začneme samotné rokovanie. Ďakujem. Dovolite, začneme. Dostal som za úlohu moderovať prvý panel našej konferencie, prvý blok. Názov bloku Aktér éry a režimov Československa. Ako prvý vystúpi doktor Stanislav Sýkora. Doktor Stanislav Sýkora s príspevkom Husák a režimy Československa. Doktor Sýkora je vedeckým pracovníkom Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Nech sa páči, pán kolega. Vážení páni, Ústav popredný slovenský a československý komunistický politik aktívne pôsobil počas rôznych režimov Československa od polovice 30. rokov do konca 80. rokov 20. storočia, teda vyše 50 rokov. Pochádzal z skromnej rodiny, jeho otec bol pôvodne robotník, no neskôr prešiel na rolnícku postať. Vstúpil do agrárnej strany a 20. rokov minulého storočia bol za túto stranu aj starostom obce Dúbravka, dnes mestskej Českej Petislave. V súvislosti s týmito údajmi je ešte zaujímavé, ako sa Gustav Husák, pochádzajúci navyše aj z veriacej katolíckej rodiny, priklonil k radikálnemu komunistickému prúdu v politickom spektre prvej Československej republiky. V tomto ohľade bol u neho iste kľúčovým rok 1929, kedy vypukla veľká hospodárska kríza rokov 1929-1933, ktorej dôsledky zásobovali radikálov najrôznejších druhov množstvom rozličných argumentov namierených proti deštruujúcim pomerom v Európe a i na celom svete. Ako študent Masarykovho štátneho gymnázia v Bratislave vstúpil v tomto roku aj do komunistického zväzu mládeže, teda do Komsomolu. O svojom rozpede s podstavou politickou orientáciou napísal v prednáške Politický vývoj študenta, ktorú predniesol vo vočkovom vzdelávacom krúžku na Sledovne. Zlé hospodárske položenie nutí študentov premýšľať a tvoriť si vlastné stanovisko. Takíto študenti smerujú obyčajne k ľavým smerom. Vývoj politický smeruje zdoľava, treba ísť doľava, keď nechceme ísť dozadu. Teda už počas svojich gymnáziálnych štúdií sa politicky vyhnanil proti demokratickému režimu prvej Československej republiky a začal proti nemu vystupovať svojimi príspevkami do časopisu slovenských stredoškolákov svojich. V tom pokračoval aj počas vysokoškolských štúdií na právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave, kam nastúpil v roku 1933. V tom istom roku, teda najskôr, ako sa vôbec dalo, vstúpil aj do KSČ. Bol vedúcim predstaviteľom komunistického spolku socialistických akademikov, ďalej zväzu slovenského študentstva i inšpirátorom a redaktorom časopisu Šíp, ktorý mal jednoznačne hlavný
komunistické zameranie. Po rozpade Československa v marci 1939 sa otázka vzťahu Gustáva Husáka k režimom Československa pretransformovala do polohy jeho postoja k obnovenému spoločnému štátu Čechov a Slovákov po eventuálnej porážke nacistického Nemecka. Dá sa povedať, že sa značením zapojil do ilegálnej činnosti KSS v rokoch 1939 až 1940 na pôde mesta Bratislavy, lebo prvé heslo slovenských komunistov znelo za slobodné Slovensko v oslobodenom Československu. Pravda, v jeho predstavách išlo o nové Československo s diametrálne odlišným postavením Slovenska v ňom, sociálne spravodlivejšie, so silným vplyvom ľavicových strán. Nebol však členom bratislavského mestského vedenia KSS, ako sa uvádza v staršej literatúre, ale len spolupracovníkom prvého rajónneho vedenia bratislavskej organizácie povereným prácou medzi inteligenciou a vysokoškolákmi. Podľa Jozefa Jakonického však Gustáv Husák náhle svoju ilegálnu komunistickú činnosť prerušil a v rokoch 1941-1942 nevyvíjal vôbec žiadnu akciu. Existujú rôzne dohady, prečo sa tak stalo. Podľa môjho názoru hlavnou príčinou jeho pasity mohlo byť heslo Sovietské Slovensko, ktoré si vytýčila ilegálna KSS vo svojom programe z 1. mája 1941. Podľa tohto hesla bolo už vysoko aktuálne priamo revolučné odstranenie kapitalizmu a vytvorenie komunistického Slovenska ako súčasti sovietskeho svetu. Tento vysostne sektársky a z hľadiska svojho cieľa aj vysoko generálny program nemohol pútať Gustáva Husáka, ktorý už pol roka pred 7. kongresom komunistickej internacionály vytvoril jednotný protifašistický front na pôde Zväzu slovenského študentstva a významne sa zaslúžil o vznik Slovenskej vysokej školy technickej, čím dokázal aj svoju slovenskú národnú vyhranenosť. A možno práve preto si to Karol Šmídke vybral za svojho spolupracovníka v 5. legálnom vedení KSS, veď protifašistický zápas sa mal podľa inštrukcií exekutívy komunistickej internacionály zo začiatku januára 1943 zo strany československých komunistov odvíjať na základe revitalizovanej taktiky ľudového a teraz už aj národného Slovenska. Vianočná doba slovenských demokratických a protifašistických síl bola orientovaná na obnovenie Československa, ktoré by, citujem, národ slovenský a národ český ako najpríbuznejšie slovanské národy utvorili svoje osudy na podklade princípu rovný rovný. Slovenské národné povstanie, v ktorom Gustáv Husák jednou z vedúcich osobností, bolo pokračovaním tejto línie, ktorú vtedy vedel Pišku zastával. Ďalším režimom, v ktorom musel Gustáv Husák zaujať svoj postoj, bol režim v rokoch 1945 až 1948, ktorý komunisti nazývali ľudovodemokratickým a dnes ho niektorí historici nazývajú aj riadenou demokraciou. Najdôležitejšie však bolo, že československí komunisti ho považovali za prechodný politický útvar, na pôde ktorého prebehne prerastanie národnej a demokratickej revolúcie v socialistickú s následným nastolením diktatúry proletariátu. Gustáv Husák bol vzorný skupencom tejto línie, čo najväčším ukazom bolo jeho počínanie počas februárového komunistického prevratu v roku 1948. Vtedy ako predseda povereníkov a človek s vysokým právnickým vzdelaním a právnym vedomím neváhal v zájme takého politického riešenia situácie porušiť základné princípy právneho fungovania slovenských národných orgánov. Po februárovom komunistickom prevrate v roku 1948 sa plne prejavila aj Husáková neochvejná viera, že po víťazstve pracujúceho ľudu nad úzráznou reakciou bude spravodlivé vyriešená aj národnostná otázka. Vždy bol národne zakotvený, veď už na Masarykovom štátnom gymnáziu sa kvôli tomu dostal do spolu s českými profesormi. Neskôr, ako som už uviedol, sa významným spôsobom zaslúžil zriadenie SVŠP a koncom februára 1945 na pracovnej konferencii KSS v Košiciach požadoval federáciu. Dokonca aj po februári 1948 sa ako predseda zboru povereníkov zúfalo snažil udržať kompetencie
centralizácii komunistickej moci. A tu sme už pri najväčšej životnej skúške Gustáva Husáka vo vzťahu k režimu Československa, konkrétne k tomu režimu, ktorého bol neochvejným stúpencom, teda k režimu komunistickému. Lebo Gustav bol situácií, ktorá nastala po roztržke medzi Sovietským zväzom a Jugosláviou v roku 1948 z mnohých dôvodov priam ideálnym nositeľom úchylky nazvanej buržoázny nacionalizmus. Musíme však konštatovať, že Gustav Husák ani po hrozných tortúrach, ktoré absolvoval v kazemátach režimu, ktorý sám pomáhal prebojovať, na ňo nezanebil. Bačoviac v roku 1960 sa s ním vrátil vo svojej komunistickej viere ešte posilnený. Čo ťa nezabije, to ťa posilní. Hneď po svojej dvojnásobnej rehabilitácii v roku 1963 sa strhla úrabom do politického života a na bratislavskej mestskej konferencii KSS v polovici marca 1964 už všetkým ukázal, kto je Gustav Husák. Dá sa povedať, že jeho hodinový prejav na tejto konferencii patrí medzi významné dokumenty vznikajúceho reformného komunizmu na Slovensku. Vtedy si aj začal medzi bratislavskou stranickou inteligenciou vytvárať zázemie pre eventuálny štart do vysokej politiky. Slovenská historická literatúra oprávnene tvrdí, že Gustav Husák bol neformálnym vodcom slovenských reformných komunistov počas demokratizáčneho procesu v roku 1968. Ak si však poctivo preštudujeme všetky jeho politické aktivity v tomto čase, nemôžeme sa zbaviť podozrenia, že oveľa viac ako reformným komunistom bol vlastne akýmsi antibilakovcom usilujúcim sa o funkciu prvého tajomníka UBKSS. O skutočných Husákových názoroch v tom čase najväčšej svedčia udalosti okolo odchodu Láca Novomestského, Miroslava Valka a Vojtecha Mihálika z redakčnej rady kultúrneho života. Táto redakčná rada totiž neustále zdôrazňovala, že demokratizačný proces sa nesmie zredukovať len na jednu, i keď kľúčovú otázku to je na federáciu, ale musí zasiahnuť celý spoločenský systém, s čím spomínaný slovenský básnici nesúhlasili. Urazených podídencov potom prichýlil Gustav Husák po svojom obnovenom novom slove protiváhe kultúrneho života, kde mohli hlásať svoje názory. Dá sa, že skutočný vzťah Gustava Husáka k obchodnému procesu v Československu v roku 1968 ako k jednej z metamorfóz komunistického režimu sa jednoznačne prejavil až po vojenskej invázii vojsk Varšavskej zmluvy do Československa. Na moskovských rokovaniach 23. a 26. augusta 1968 začal prekvapivo rýchlo spolupracovať so sovietským vedením, založiac tam aj platformu realistov, ktorá bola ochotná podporiť niektoré kľúčové sovietské požiadavky. A hneď potom, na mimoriadnom zjazde KSS sa mu podaril priam husársky kúsok nahľubovať základné zásady moskovského protokolu na politický systém obrodeného Československa. Ako prvý tajomník UBKSS sa potom snažil vytvoriť do Slovenska vzorové nástupište pre normalizáciu politického života v celej Československej republike. Známe sú slova Alexandra Dubčeka, usilujúceho sa aj so svojimi stupencami o zachovanie základných atribútov demokratizačného procesu na adresu Gustava Husáka. Za hlavnú prekážku v tomto svojom úsilí nepovažoval Vasila Biľaka, toho bigotného hlupáka, ako ho nazval, ale Gustava Husáka, ktorý všetkého úsilia torpedoval z pozície prvého tajomníka UBKSS. A na tajnom stretnutí Brežneva a Husáka v Mukačeve 13. apríla 1969 zrejme prijal všetky podmienky, za akých sa mohol stať prvým tajomníkom UBKSČ, ktorí boli neobyčajne tvrdé. Mesiac predtým sa ich neodhodlal prijať Oldřich Černík, hoci aj sám po tejto funkcii veľmi túžil. Tým tiež hoci dodatočne vyjadril Gustav Husák svoj vzťah k reformnému režimu v roku 1968. A napokon situácia, ktoré sa ocitol po svojom zvolení za prvého tajomníka UBKSČ, najviac svedčí o tom, že práve normalizačný režim najviac vyvolal jeho prirodzenej politickej povahy. UBKSČ nemal za sebou žiaden klan, nemohol sa robiť kolaborát a plne závisel od sovietskej podpory. V tom bola jeho sila i slabosť. Sovietskí predstavitelia to obratne
využívali a pomocou dogmaticko-konzervatívneho krídla vo vedení KSČM potlačili k rozhodnutiam, s ktorými azda ani vnútorne nesúhlasili. A tak sa Gustav ocitol v tej dilemu. Buď bude poslušným nástrojom sovietského vedenia a tlačený dogmatikmi robí všetko, čo sa od neho chce, alebo sa zbúri, príde o funkciu a neskôr sa zaradí k vylúčeným z KSČ, zdieľajú s nimi porušný osud občana druhej kategórie. Do druhej však sa nedokáže. Túžba pomoci, strach z ďalšieho pádu, disciplína vojaka strany, ale hlavne jeho skutočný politický profil stalinistu s ľudskou tvárou, ako ho nazval Lubomír Lipták, Luftom Táhna. Ďakujem pánovi doktorovi Sigorovi. Budeme plynulo pokračovať, skutočne 15 minút na každý príspevok, aby sme mali čas na diskuziu. Teraz poprosím doktora Juraja Benku s príspevkom Miesto a funkcia inteligencie v komunistickom hnutí na Slovensku. Juraj Benko je vedeckým pracovníkom Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Ďakujem za slovo, vážení dámy, vážení páni. Dovoľte by som predniesol svoj príspevok o vedené Miesto a funkcia inteligencie v Slovenskom komunistickom hnutí. Vrátim sa trošku do obdobia pred vstupom ústavu sa grantu diskusie. Ak by sme chceli charakterizovať osobu ústava Husáka z hľadiska sociálneho statusu získaného v 30. rokoch, zaradili sme ho v pomerne úzkej vrstve inteligencie v slovenskej spoločnosti, vo svojej generácii a vo svojej dobe. Už v mladom veku vykazoval znaky nadaného a perspektívneho človeka, bol cieľavedomý, ambiciózny, vytrvalý, v škole výborne prospieval a čoskoro sa z neho vyklul zdatný rečník a organizátor. Vďaka dosiahnutému vysokoškolskému vzdelaniu disponoval na medzivojnové slovenské pomery značným intelektuálnym kapitálom, ktorý mohol úspešne zhodnotiť aj v prostredí režimového či spoločenského establishmentu. Čakal by zrejme úspešný život. Napriek tomu od začiatku svojho osobnostného a intelektuálneho dozrievania vložil občas svoje energie do sféry, v ktorej bolo zhodnotenie nadprúdneho intelektuálneho kapitálu vo forme tradičných bonusov v podobe pomoci príjmu či pôžitkov rizikovejšie. Už po stredoškolských štúdií priamočkaro smeroval k komunistickému hnutiu. Aká bola osobná motivácia Gustáva Husáka celej jej jedinečnosti a zložitosti, nie je predmetom môjho príspevku. Jeho téma je všeobecnejšia. Všíma si, aké miesta v funkciu mala v slovenskom komunistickom hnutí inteligencia, a to v kontexte dejín aliancie intelektuálov alebo inteligencie so slovenským socialistickým hnutím. Široký kontext by mal prispieť priblíženiu celkovej situácie, v ktorej sa pripojujú k komunistickému hnutí v 30. rokoch. Všeobecne o funkcii inteligencie v politickom hnutí. S rozvojom modernej politickej sféry a masovej politiky vzniklo v politických hnutiach dopyt po kádrov, ktoré boli schopné zabezpečiť rad dôležitých a pomerne sofistikovaných a hlavne vitálnych funkcií súvisiacich nielen so stratégiou v politickom boji, managementom organizácie, právnym servisom a najmä s masovou komunikáciou, tvorbou, reprodukciou ideologického diskurzu, podobe produktu kníh, periodických tlače, letákov, ako aj politických, sociálnych či hospodárskych programov. Záujmy reprezentovaných vrstiev spoločnosti politickej sféry artikulovala inteligencia prejavov programu v dialógiách a teóriách. V tvorbe týchto textov, ktoré sú esenciou politickej komunikácie a politického boja, bola v modernej dobe najlepšie vybavená práve inteligencia a pre jej príslušníkov bola práca so symbolickými jazykmi a abstraktným myslením živobytím, respektíve tvorila časť, aspoň časť ich príjmu alebo nemateriálnej spoločenskej prestíže. Kvôli úlohám, pre ktoré boli príslušníci inteligencie pripravení lepšie než iní, bola prítomnosť žiadaná v akomkoľvek politickom hnutí, obzvlášť v plebersky orientovanom socialistickom a komunistickom hnutí. Začalo socialistické hnutie, prvou svetovou vojnou, v západnej Európe, ako nemecké, talianské, francúzske a v zápätí aj české, rakúske a maďarské, vytváralo základy tohto spojenectva už od konca 19. storočia. Pre slovenské hnutie bol tento proces aktuálny v roku 20. storočia. Pred prvou svetovou vojnou zápaskalo slovensko socialistické hnutie rovnako ako aj vojny komunistické s chronickým nedostatkom príslušníkov inteligencie, ľudí, ktorí boli svojimi schopnosťami a vzdelaním predurčení k tomu, aby zvládali úlohy, ktoré boli životne dôležité pre úspešné fungovanie a ďalší rozvoj a úspech politického hnutia, či už vo funkciách dialógov, osvetových pracovníkov, redaktorov stranickej tlače, ale
administrátorov tlače, agitátorov, právnikov či organizačných manažérov. Napriek istým sympatiám či sporadickej pomoci predovšetkým mladej liberálnej inteligencie slovenského študentstva pred vojnou, táto aliancia ešte nevznikla. Neúčasť slovenskej inteligencie na fungovaní socialistického hnutia pred prvou svetovou vojnou sa dá v veľkej miery pripísať všeobecnej marginalizácii slovenského etnika v Uhorsku, ktorá sa pred vznikom ČSR prejavila aj vo výraznej redukcii tejto sociálnej vrstvy. Pre slovenskú inteligenciu bol mnoho citeľnejší rastúci nacionálny útlak a preto aj nacionálny protest pre ňu predstavoval mnoho naliehavejšiu kultúrnu a politickú úlohu než sociálny protest. Z tejto perspektívy sa nakoniec zaujímal aj o robotnícke hnutie, vyhľadajú skôr masový potenciál pre podporu národného hnutia. Samotný socializmus pred vojnou a po vojne komunizmus mal v slovenskej spoločnosti punc cudzorodosti a vnímal sa predovšetkým ako anacionálny, respektíve židovský, maďarský či nemecký a protináboženský. Zo strany vládnuckého režimu bolo tieto hnutie považované ako nepriateľské voči panujúcemu poriadku. Popri nacionálnych dôvodov zohrala úlohu aj statusový aspekt, tomu sa budem podobne študovať štúdii. Takže záujem slovenskej inteligencie o marxizmus a socializmus začal v zvýšenej miere narastať až v 20. rokoch. Oproti predvojnovým časom sa zmenila situácia. Jednak vznik ČSR sňal zo slovenskej inteligencie bremeno starosti o národ a podnietili rozvoj a politickú diferenciáciu. Jednak marxistická sociálna demokracia sa stala pilierom režimu a prežívala výraznú konjunktúru. Na druhej strane lalíko politického, sociálneho i kultúrneho protestu už pokrývala komunistická strana Československa. Zatiaľ čo v dobe formovania KSČ sa česká časť komunistického hnutia jednoducho pritiahla do svojich radov značnú skupinu lavicovej inteligencie, teda do sociálno-demokratického či anarchistického hnutia. Podobné konštatovanie platí aj o maďarskej či nemeckej časti hnutia. V slovenskom hnutí takáto situácia nemala ako nastať. O existencii tradičnej lavicovej inteligencie sa hovoriť nedalo. Funkciu inteligencie slovenskej časti komunistického hnutia tak preberali prví komunistickí funkcionári pochádzajúci skôr z odborového prostredia, ako Julius Veršík, Ludo Koreň, Dominári, Vincu Minovcu alebo a ďalší. Oceňovali kvalifikáciu, ako bola už takmer štandardom v podobných funkciách a úlohách v iných národných hnutiach, ako platení funkcionári a tribúny strany získali aspoň čas pre seba vzdelávania a intelektuálnu prácu. Náplň ich nové profesie sa popri organizačných úlohách, náplňou ich nové profesie sa stala starosť o slovenský diskurs hnutia. Nielen ako redaktori tlače, ale aj ako autori polemík, analýz hospodárskej situácie, programových textov, brožúr, ľudových kalendárov, či prekladateľov komunistických kámenov, ako boli diela Ledina Bucharina, Turckého a iných, prekladov socialistických románov, či textov robotníckych piesní. Ľudia, ktorí pôsobili aj ako učiteľia v stranických školách. Proces budovania vzťahov komunistického hnutia a slovenskej inteligencie sa začal nesmelo, relatívne oneskorene a aj obmedzene spúšťať až v roku 1923 so vstupom skupiny Tárov na umeleckú a intelektuálnu scénu. Príznačné bolo, že ich kontakt s novou protestnou ideológiou nenastal v slovenskom prostredí, ale v českom. Pri vzbudení záujmu mladých slovenských študentov, ktorí tvorili základajú o socializmus a komunizmus, zohrala nezastupiteľnú úlohu Praha, kde sa komunistické myslenie rozvíjalo už pomerne kultivovanom a liberálnom diskurzívnom prostredí a v relatívne širokom intelektuálnom a umeleckom kontexte. Vzťah daristickej inteligencie ku komunistickému hnutiu na Slovensku sa počas 20. rokov prehlboval skôr pozvolna a viac bol príbehom konvergencie než pevnejšie aliancie. Činnosť daristov zohrala najmä úlohu príťažlivého umeleckého a intelektuálneho mostu medzi dorastajúcou slovenskou inteligenciou a samotným hnutím. Ešte skôr ako išlo koncom roku 1924 prvé číslo Revue DAO, nadviazali daristi so slovenským komunistickým hnutím kontakt a začali publikovať v komunistickej tlači. Samotný DAO v priebehu 20. rokov ideologicky vykryštalizoval a na 30. rokov predstavoval ideologicky plnohodnotnú súčasť komunistickej tlače a v čase zastavenia aj socialita. Dôležitý bol aj iný rozmer spolupráce než len intelektuálna, publicistická a umelecká tvorba. Právny servis komunistickému hnutiu, organizácia pro komunistických spolkov, vydávanie kníh a brožúr, preklady marxistických a komunistických prác, prednášková a vzdelávacia činnosť. Za
Začiatkom 30. rokov sa Husák začal naplno politicky angažovať. A pre toto obdobie môžeme povedať, že teda sám Husák už patril ku generácii inteligencie, ktorá po svojom osobnostnom raste mohla využiť benefity, ktoré priniesol vznik ČSR a obnovenie slovenského stredného vysokého školstva, širšia podpora, širšie možnosti a podpora vzdelávania aj zahraničí a tak ďalej. A zároveň Husák vstupoval do politického života v inej spoločenskej klíme ako jeho predchodcovia v 20. rokoch. A príslušnosť ku radikálnej socialistickej lavici bola v 30. rokoch spoločensky priateľnejším postojom časti mladej nastupujúcej generácie umelcov, intelektuálov i technickej inteligencie. Otvorená príslušnosť ku komunistickému hnutiu sa už nestretávala s takým dešpektom a opovrhnutím ako na začiatku 20. rokov. Roky vývoja Československej republiky, ktoré priniesli na zaostalé Slovensku značenú kultúrnu modernizáciu a politickú diferenciáciu, prispeli k tomu, že komunizmus sa viac etabloval ako súčasť spoločenského koloritu. Získal si renomé aj v umeleckej a intelektuálnej sfére. Postupne sa formoval aj pozitívny vzťah slovenských nekomunistických intelektuálov a umelcov v Sovietskému zväzu, napríklad prostredníctvom spoločnosti pre hospodárske a kultúrne zblíženie družstva. Nezanedbateľným faktorom zostupu spoločenskej tolerancie komunistického hnutia bolo uznanie Sovietskeho zväzu, sovietskeho štátu de jure a uzavretie zmluvy o vzájomnej hospodárskej pomoci v polovici 30. rokov, ako aj taktický protifašistický obrad Kominterny tiež v polovici 30. rokov. Svoju úlohu zohrali aj negatívne javy a tendencie vo vývoji povojnovej demokracie. Tak ako kríza liberalizmu koncom 19. storočia obrátila záujem intelektuálov socializmu a marxizmu, tak sa hospodárska kríza zo strany sociálnej rozpory a nástup nacizmu tak prispeli k kríze parlamentnej demokracie a zvýšili záujem intelektuálov o alternatívu s humanistickým imidžom, teda komunizmu. S nástupom fašizmu a nacizmu susedných štátov, ako aj pravicového extrémizmu doma sa komunisti stali aktívnou a rešpektovanou silou vznikajúceho protifašistického frontu. Na akademickej pôde na Medzinárodnej slovenského študentstva v jeho utvárení svojím úsilím prispel aj Husák. Na Slovensku teda oproti začiatku 20. rokov ku komunizmu hlásila početná skupina z radov študentstva, ale javnou intelektuálnej avantgarde už nebola vysocne známa Štefan Ivakola v Prahe, kde sa rodil aj DAV, ale už aj bratislavské vysokoškolské prostredie a študentské domovy. Baštou lavicového študentstva v Bratislave bol internát La Franconi, tak ako bolo centrum radikálnej nacionálnej pravice internát Sporadov. Ako spomínal sám Husák, citujem, keď sme sa poschádzali na Bratislavskej univerzite, bola to už pekná krúka marxistických vysokoškolákov. Spolku socialistických akademikov nás bolo do 200, čas bola organizovaná aj v stranickej organizácii do Sufre. Styky so strednými školami sa uchovali. Začali sme nadväzovať spoluprácu so sociálnymi demokratmi, národnými socialistami, s pokrokovejšou časťou agrárnikov. Začali sme dobíjať fakultné spolky a nakoniec spadol aj zväz slovenského študentstva. To už bola sila, ktorú bolo treba brať na vedomie. Nemalo úlohu to zohrávať časový šíp. Záverom k tomu, aké bolo miesta funkcia slovenskej komunistickej inteligencie, tak Husáka na scénu môžem povedať, že predovšetkým kultivovali diskurs hnutia, zvyšovali jeho úroveň po intelektuálnej jazykovej stránke, tematického šírkou základných lodí. Presah úzkeho a rigidného rozumeru oficiálnej ideológie často viedla však k neortodoxným výsledkom. Obzvlášť sa to prejavilo v nacionálnej otázke, respektíve v otázke národného sebaurčenia, kritike stranického štátneho centralizmu, čechoslovakizmu, hospodárskeho vykorisťovania a koloniálneho postavenia Slovenska v rámci ČSR. Akcent na národnú otázku zostal Achillovou pätou ideologickej ortodoxie tejto slovenskej inteligencie komunistickej a predstavoval zdroj budúcich obvinení z autonomizmu alebo, ako bolo spomínané, buržoázno-nacionalistickej úchylky v 50. rokoch. V tomto je symptomatické, že víťazom stranických čistiek v 50. rokoch boli antiintelektuálni a protiitalisticky naladení funkcionári ako Široký či Duriš a porazení sa stali predstavitelia komunistických generácií. Viacej sa k tejto téme vyjadrím v svojej štúdii, ktorú odozdám do nášho autoru. Ďakujem. Ďakujem kolegovi Jurajovi Denkovi, poprosím ďalšieho vedeckého pracovníka Historického ústavu Slovenskej akadémie vied doktora Adama Hudeka. Jeho príspevok Husák v historiografii, pohľad marxistickej i exilovej historiografie. Adam.
historické zmeny, ktorými nielen Slovensko, ale aj celá stredná Európa prechádzala v období tzv. Krátkeho 20. storočia. Počas svojej dlhej kariéry bol Gustav Husák oslavovaný aj zapracovaný, nikdy však nebol bezvýznamný a aj počas svojho pobytu vo väzení pre mnohých slúžil ako dôležitý symbol. Ako konštatuje historik Ľubomír Lipták v eseji Zostupy a pády Gustáva Husáka, vždy, keď je reč o slovenskej politike v rokoch 1940-1990, je v istej miere reč aj o Gustavovi Husákovi. Stal sa symbolom udalostí, ktoré dodnes vyvolávajú značné diskusie a to nielen v historickej obci. Cieľom tejto mojej prednášky je porovnať, akým spôsobom nacionalistické krídlo, proludácké krídlo exilových historikov a marxistická historiografia Československej socialistickej diktatúry konštruovali obraz takej kontroverznej osobnosti, ako nesporne bol Gustav Husák. Oba prístupy v interpretácii dejín môžeme považovať za vysoko ideologizované, slúžiace dosiahnutiu a legitimizovaniu veľmi konkrétnych politických cieľov. Marxistická historiografia a judácky exil sa vyznačujú pomerne čierno-bielým pohľadom na minulosť, rozdeľujú udalosti a osobnosti na jednoznačne pozitívne a jednoznačne negatívne, výlučne podľa toho, ako prispievali ich konkrétnej predstave završenia dejinného vývoja, teda či už to bola komunistická spoločnosť alebo samostatný národný štát. Gustav Husák bol považovaný za podporovateľa, ale aj nepriateľa oboch konceptov, pritom často viac ako na autorovi hodnotenia záležalo na období, v ktorom toto hodnotenie bolo napísané. Pre komunistickú historiografiu bolo charakteristické, že jej narratív sa vyvíjal a menil spolu s režimom, ktorý mal legitimizovať. Historiografia v socialistickom Československu tak prešla niektorými zásadnými zmenami dominantného výkladu minulosti a ich dôkazom sú aj premeny obrazu Gustáva Husáka v historickej spisbe. V tomto ohľade je rozhodujúcim zlomom začiatok boja proti tzv. Buržoáznemu nacionalizmu. Treba si uvedomiť, že v roku 1948 stal Gustav Husák na vrchole svojej dovtedajšej kariéry v pozícii hrdinu Slovenského národného povstania, považovaného za začiatok národnej a socialistickej revolúcie v Československu. Zároveň mal v pozícii predsedu zboru povereníkov značnú zásluhu na vymazaní volebnej porážky komunistov na Slovensku. Rok 1950 však znamenal začiatok rýchleho pádu. Okamžitým dôsledkom označenia príslušníkov povstaleckého vedenia KSS za zradcov komunistickej strany bol tlak na rýchle prepracovanie dejín Slovenského národného povstania. Toto totiž tvorilo jedno z kľúčových období, od ktorého sa odvíjal národ komunistov na vládu v Československu. Popis činnosti Gustava Husáka a jeho kolegov z povstaleckého vedenia kopíroval aktuálny stav v boji proti buržoáznym nacionalizmu. Prvú fázu zmien dokumentujú dve štúdie historika Miloša Kosjurovského s názvom Ilegálny boj KSS a Slovenské národné povstanie. Verzia z roku 1949 sa nesie v duchu ocenenia Husákovej úlohy v povstaní, vrátane ocenenia dohody s občianskym odbojom a programu povojnového vývoja Československa v podobe federácie. Po verzii z roku 1950 už nastali zásadné zmeny. Niektoré boli veľmi jednoduché zo starých štúdií, ktoré zo starých knižnicách boli jednoducho vytrhnuté tri strany, ktoré boli nevhodné v existujúcom stave o obvinení buržoáznych nacionalistov. A Miloš Kosjurovský pridal kritiku Husákových pochybení v závere štúdie. Citujem. Vznikli chyby v nacionalistickej politike KSS, nemarxisticky sa myslelo, že keď masy jednotne povstali, tak národným a sociálnym vymoženostiam nehrozí nebezpečenstvo zo strany slovenskej buržoázie, ale skôr zo strany buržoázie českej. Členovia KSS si neuvedomili, že kvôli zaostalejšej spoločensko-hospodárskej štruktúre Slovenska bude rozhodujúcou silou pokroku aj na Slovensku politicky vyspelejšia a organizovanejšia aj skúsenejšia česká robotnícka trieda. V roku 1950 sa však boj proti buržoáznému nacionalizmu ešte len rozbiehal a prehrešky Gustava Husáka boli zatiaľ hodnotené len ako chyby a nie úmyselné zločiny. V roku 1952 sa to však už zmenilo. Historik Jiří Doležal v štúdii publikovanej v historickom zborníku Slovenskej akadémie vied a umení už priamo označil Gustava Husáka a Ladislava Novomeského za podporných zradcov, ktorí sa tlačili do strany. Ich hlavným zločinom malo byť, že využili zatknutie Viliama Širokého a
a namiesto, citujem, boja proti buržoázii, namiesto spoločného postupu českej a slovenskej robotníckej triedy, viedli boj za vyriešenie slovenskej národnostnej otázky spoločne so slovenskou buržoáziou. Podľa Jižného Doležala táto politika bola priamo namierená proti línii Klementa Gottwalda a moskovského vedenia KSČ. Základnou snahou slovenských historikov bolo, aby sa zločiny tzv. Buržoáznych nacionalistov čo najmenej odrážali na dejinách Slovenského národného povstania. Príkladom môže byť prejav predsedu Ústavu dejín KSS Bohuslava Gracu na zasadnutí Slovenskej historickej spoločnosti roku 1959. Gracovej interpretácie je inak Ústava Husáka skôr v jeho náhľadoch a názoroch, ktoré sa však podľa neho len v minimálnej miere prejavili na konečnom priebehu povstania. V druhej polovici 50. rokov už navyše mená buržoáznych nacionalistov z národného príbehu takmer vymizli a nahradila ich skôr ignorácia. V treťom dieli syntézy Prehľad československých dejín je Gustav Husák spomenutý iba dvakrát a ani raz v súvislosti so slovenským národným povstaním. Práca spomína jeho priateľské styky s Alexandrom Machom a cituje tvrdenia Viliama Širokého, že Gustav Husák a Ladislav Novomeský začali ilegálne pracovať len preto, aby sa zmocnili vedenia strany a chránili tak pozície slovenského štátu a slovenskej buržoázie. Je irónou osudu, že tretí diel prehľadu vyšiel v tom istom roku, keď bol Gustav Husák prepustený z väzenia a začal pracovať na svojej plnej rehabilitácii. A to aj za podpory značnej časti slovenských intelektuálnych elít a aj značnej časti českých intelektuálnych elít vrátane historikov. Význam účasti českých a slovenských historikov v rehabilitačných procesoch bol ďaleko siahle. Prvé ústupky, náznaky uvoľňovania striktnej kontroly spustili v Československej historickej obci volanie po radikálnych zmenách v prístupe k dejinám. Objektom revízie sa stali témy, ktoré boli dovtedy pod najväčšou ideologickou kontrolou a samozrejme rehabilitácia buržoáznych nacionalistov sa vo veľkej miere prejavila aj v nových diskusiách ohľadne nového hodnotenia, novej interpretácie slovenského národného povstania. V roku 1964 na výročie SMP boli vydané dve monografie o povstaní, ktoré podnietili novú diskusiu. Prvou prácou bolo kolektívne dielo slovenských a českých historikov Dejina Križovatka. Väčšiu pozornosť ale vzbudila kniha Gustava Husáka Svedectvo o slovenskom národnom povstaní. Kniha vzbudila mimoriadne pozitívny ohlas. Jednou z príčin bola nepochybne postava jej autora, ktorý bol spoločne so svojimi rehabilitovanými kolegami do značnej miery vnímaný ako martýr boja za slovenské národné právo. Krivda páchaná na Gustavovi Husákovi sa stala zosobnením nespravodlivého postavenia Slovákov a Slovenska v Československu, tak ako ju vnímala značná časť aj komunistických intelektuálnych elít. Výstižným príkladom je konštatovanie sama Falťana, blízkeho Husákovho spolupracovníka aj z obdobia Slovenského národného povstania, ktorý v roku 1968 napísal, citujem, tragédia týchto ľudí, tým myslel buržoáznych nacionalistov, bola aj tragédiou úsilia o vzájomné porozumenie a realizovanie demokratickej platformy spolunažívania Čechov a Slovákov. V nadšení nad novým, bez pochyby objektívnejším pohľadom na SMP však len málo kto upozornil na to, že práca Gustava Husáka vytvárala vlastné konštrukty a prinášala nové deformácie v interpretácii povstania. SMP tu bolo len preslovakizované tým, že hlavné zásluhy boli znova pripísané ilegálnemu vedeniu KSS. Gustav Husák však tvrdil, že komunisti mali absolútnu hegemóniu v radení povstania, pričom do hlavnej úlohy obsadil sám seba. Úplne, alebo takmer úplne ignoroval ostatné zložky odboja a ideové prúdy, ktoré v ňom pôsobili. Autor svedectva tak povstaniu dal slovenský nacionálny aspekt, ale ďalej prehovoval konštrukciu, že slovenské národné povstanie bolo výlučne akciou komunistov, aj keď teraz nie moskovských, ale domácich. Je otázne, do akej miery si Gustav Husák bezprostredne po vydaní knihy uvedomoval, že v skutočnosti vytvoril interpretáciu povstania, ktorá sa na ďalších 20 rokov stane záväzným kanonickým textom. Po svojom nástupe na čelo normalizačného vedenia strany sa totiž z hľadiska československej historiografie dostal Gustav Husák do pozície neomylného vykladača dejín SMP. Úvody historických prác zaoberajúce sa 20. storočím sa začínali citátmi z jeho prejavov na zjazdoch komunistickej strany, stal sa z neho vodca progresívnych síl v strane, neunávny bojovník proti deformáciám marxizmu-leninizmu, či už v 50. rokoch alebo v krízovom období roku 1968. Praktické dokladovanie tohto postoja v oboch spomínaných obdobiach však nebolo bezproblémové. Historici totiž museli odsúdiť kampaň proti buržoáznemu nacionalizmu bez toho, aby bol narušený obraz prvého robotníckeho prezidenta Klementa Gottwalda, čo výsledkom bolo, že rovnako boli oslovovaní a heroizovaní obeť aj človek zodpovedný za jeho odsúdenie.
V rámci životopisu Gustáva Husáka sa nedal zamlčať fakt, že návrat do politického života mu umožnil až odstránenie novotnorského vedenia strany. Ako potvrdil prominentný normalizačný historik Miroslav Propilák, zmena vedenia v KSČ v januári roku 1968 bola nevyhnutná pre odstránenie, citujem, prekážok zdravom vývoji strany a spoločnosti. Aj z nasledujúceho obdobia si mala spoločnosť osvojiť tzv. Zdravé lanické princípy, medzi ktoré patrila v prvom rade Husákom presadzovaná federácia. Okrem nej mal Gustav Husák spolu s novým vedením KSČ prirodzene hlavne zásluhu na tzv. Pozitívnom obrate vo vývoji v roku 1969. Dôležitou súčasťou husákovskej legendy samozrejme dostávala aj interpretácia SMP, pri ktorej za aktívnej účasti Gustáva Husáka dochádzalo k stále väčšiemu preceňovaniu jeho osoby a úlohy v povstaní. O vytváraní Husákovho kultu sa v 70. a 80. rokoch najviac zaslúžil odborný historik riaditeľ Ústavu marxizmu-leninizmu William Breuza, ktorý mal na spracovanie životopisu prvého muža štátu tak vlastne monopol. Aj zásluhou Breuzových hagiografií sa v marxistickej historiografii normalizačného režimu Gustáv Husák stal osobnením idealizovaných dejín slovenského komunizmu, záchrancom socializmu pred pravicovo-oportunistickými, revizionistickými a protisocialistickými silami v Československu a razantným obhajcom rovnoprávneho postavenia Čechov a Slovákov v štáte. Na druhej strane, exilová nacionalistická historiografia bola voči vonkajším zmenám inúdnejšia ako tá marxistická. Svoj ideál totiž videla v minulosti, zatiaľ čo v socialistickej diktatúre interpretácia dejín mala ukazovať zákonitú cestu budúcej ideálnej budúcnosti, záujmom nacionalistického exilu bol návrat ideálu samostatného slovenského štátu. Je preto zaujímavé sledovať, ako sa exiloví autori vyrovnávali osobou Gustáva Husáka. Na jednej strane ho považovali za strojcu povstania proti samostatnej Slovenskej republike, no v 60. rokoch sa už pre nich stal kľúčovým aktérom presadzovania myšlienky federácie a slovenskej národnej emancipácie. Jeho vedúce povstanie v normalizačnom štáte bolo považované za formálny symbol a záruku rovnosti Čechov a Slovákov, a preto základnou otázkou, ktorú si slovenský nacionalistický exil kládol, bolo, či v aktivitách Gustáva Husáka prevažuje jeho záujem o vyriešenie slovenskej otázky, či prevažuje jeho vernosť komunistickému ideálu, alebo len snaha naplniť svoje osobné mocenské ciele. Predstaviteľa nacionalistického exilu sa spočiatku po otázke Husákového nacionalizmu stávali pomerne skepticky. Príčinou bola samozrejme jeho angažovanosť v povstaní proti slovenskému štátu. Príslušníci staršej generácie exilových historikov, ako boli Jozef Kirschbaum alebo Jozef Mikuš, považovali SMP za prevrat komunistov, luteránov a čechoslovákistov podporovaných Stalinom proti katolíckej väčšine na Slovensku. Snahe čo najviac pochybniť komunistami uvádzané dôvody na povstanie, obaja autori zdôraznili, že Gustáv Husák v roku 1949 a 1944 žil na Slovensku pokojným životom, neobťažovaný vládnou mocou, pričom spomínali aj jeho priateľstvo s Alexandrom Machom. Veľkú pozornosť slovenského nacionalistického exilu vzbudzovala údajná Husáková podpora projektu Sovietskeho Slovenska. Exiloví historici s týmto predpokladom veľmi kreatívne pracovali. Jozef Mikuš napríklad tvrdí, že Klement Gottwald sa bál, aby Gustáv Husák nevyhlásil pripojenie Slovenska k Sovietskému zväzu, čím by získal sympatie Moskvy a absolútnu moc na Slovensku, a preto sa rozhodol jeho aj celé slovenské krídlo, povstalecké vedenie KSS čo najrýchlejšie zlikvidovať. Ľudáckí historici však vo všeobecnosti nepovažovali komunistickú stranu Slovenska za stranu reprezentujúcu etnických Slovákov. Tvrdí, že v medzivojnovom období bola slovenská časť KSČ internacionalistickou a multietnickou stranou, pričom čiastočne slovenský charakter získal až v 30. rokoch príchodom Ladislava Novomestského, Vladimíra Klementisa a Gustáva Husáka. Po ich zatknutí a odsúdení začiatkom 50. rokov sa na čelo podaných znova dostali osoby neslovenského pôvodu, čiže Maďar Široký a Čech Vacílek, pričom Stanislav Kirschbaum, syn Jozefa Kirschbauma, zdôraznil, že české vedenie KSČ ich uprednostnilo, pretože nesúhlasilo s nacionalizmom Husákovej skupiny a tým pádom mal istotu, že Vacílek a Široký tieto myšlienky na Slovensku presadzovať nebudú. Jozef Kirschbaum a Jozef Mikuš považovali odsúdenie buržoáznych nacionalistov za likvidáciu poslednej relevantnej politickej sily reprezentujúcej slovenské národné požiadavky. Udalosti liberalizačného obdobia, rehabilitácia buržoáznych nacionalistov a najmä vývoj v roku 1968 viedli k vytvoreniu nových optimistických scenárov o budúcom vývoji Slovenska. Predstavy o zmenách boli naviazané práve na osobu Gustáva Husáka a
ale paradoxne sa vôbec nespájali s liberalizačným procesom, ale s vývojom po augustovej invázii vojsk Varšavskej zmluvy. Jozef Kiršbaum tvrdil, že Gustav Husák v prípade českých obštrukcií v procese prípravy federácie mohol uprášiť svoju starú víziu sovietskeho Slovenska. Dokonca predpokladal, že by sa so sovietským vedením mohol dohodnúť aj na samostatnej Slovenskej socialistickej republike. V článku z roku 72 označil Jozef Kiršbaum Gustava Husáka za človeka, ktorý bojoval za udržanie federácie proti českým centralistom, ktorí považovali za pozostatok deviácií Dubčekovej éry. Koncom 60. rokov panovalo v slovenskom exile oveľa väčšie presvedčenie o Husákovom autentickom nacionalizme, ako to bolo koncom 50. rokov. Príčiny treba hľadať aj v publikovaní kníh Svedectvo o povstaní, ktorá sa podobne ako v socialistickom Československu aj pre ľudácky exil stala základným prameňom informácií o SMP. Nacionalisti mimoriadne oceňovali, že Gustav Husák dokázal oddeliť režim slovenského štátu od samostatnej štátnosti, pričom automaticky neodmietal myšlienku samostatného Slovenska. Na exilovom narratíve sa z Gustava Husáka tak stala kľúčová osoba povstania, ktorá navyše už ani nemusela mať povesť hrobára slovenskej samostatnosti. Podľa Stanislava Kiršbauma Gustav Husák a jeho spolupracovníci spustili povstanie, aby zabránili obnoveniu Československa v podobe militárneho štátu. A z toho pohľadu podľa Stanislava Kiršbauma netreba pochybovať o Husákovom úprimnom nacionalizme. Na druhej strane činnosť Gustava Husáka v 70. rokoch predstavovala pre exilových historikov zdroj značného sklamania. Podľa Stanislava Kiršbauma Husáková federácia pre Slovákov nakoniec znamenala len väčšiu ekonomickú podporu, ale nie národnostnú rovnoprávnosť. V roku 1995 už odsúdil Husákov nezáujem o federáciu oveľa ostrejšie. Citujem, keď federácia naplnila Husákové mocenské ambície, vrátil sa k novotného programu asimilácie Slovákov. Gustav Husák ako strojca federácie sa napriek všetkej kritike nakoniec dostal do ľudácko-nacionalistického panteónu najvýznamnejších osobností slovenského národa. Je však symptomatické, že v pomyselnom súboji prezidentov podľa ľudákov prehral s Jozefom Tisom, ktorý bol vraj, citujem, úspešnejší vo využívaní dominácie veľkého národa pre svojich vlastných občanov tým, že im dal ekonomickú bezpečnosť a osobné slobody, ktoré boli v komunistickom režime nemysliteľné. Ďakujem. Ďakujem pánovi Rumelkovi, vážené kolegyne, kolegovia, máme 1 minútu skros, nevadí. Teraz by som poprosil pána profesora Jana Rychlíka z Filozofickej fakulty Univerzity Karlovej, tému Husák a česko-slovenské vzťahy. Sa páči. Děkuji. Dámy a pánové, já bych svým způsobem organicky navázal na pana doktora Ulrika. My jsme to předem nekonzultovali, ale v některých bodech naše vystoupení si kryjí. Já jsem se narychlo snažil vyškrtat z toho všechno, co by se mohlo opakovat. To znamená, že se mi to povedlo. Říci, že Gustav Husák byl stoupencem federativního uspořádání Československa, v rámci kterého by paralelně existovala česká a slovenská národní státnost v podobě dvou republik, by nebylo žádný objev. Celá politická činnost Gustáva Husáka v letech 1944 až 1968 byla vedena tímto směrem. On sám o svém programu opakovaně hovořil a v neposlední řadě v období normalizace o něm opakovaně hovořil. Není ani těžké zjistit, kde se Husák inspiroval a proč pokládal federativní uspořádání za ideální řešení pro Čechy a Slováky. Jako přesvědčený komunista Husák viděl samozřejmě vzor pro řešení národnostní otázky v Československu, v Sovětském svazu, kde, podle názoru komunistů, bylo účelně skloubeno právo národu na sebeurčení a na právě na vlastní státnost s potřebou nadnárodní integrace nezbytné pro vytvoření dostatečného prostoru pro budování socialismu. Husák ovšem neměl s životem v Sovětském svazu žádnou osobní zkušenost a neměl proto problém uvěřit, že právě socialistická federace úspěšně vyřešila národnostní otázku. Z této víry logicky vyplýval další závěr. Jestliže bylo možné tímto způsobem vyřešit národnostní otázku v Sovětském svazu, kde žili desítky národů a národností, lišících se od sebe jazykem, náboženstvím a kulturou vůbec, pak tím snadněji musela být aplikace stejného řešení na spolužití dvou národů, které si z jazykového a kulturního hlediska byly naopak blízké. Státoprávní program Česko-slovenské federace podle Husákova názoru musel vyhovovat jak Čechům, tak Slovákům a měl proto v konečném důsledku nikoli rozvolnit, ale naopak upevnit slovensko-české vztahy. Za federativní
negativní uspořádání, označované už za slovenského národního povstání a potom bezprostředně po válce heslem rovný s rovným, Husák bojoval politickými prostředky v letech 44 a 46, byť tento podprogram byl vždy podřízen konečnému cíli vítězství komunistické strany, to je interpretaci komunistů, vítězství socialismu. Jen tak je možné si vysvětlit, že po volbách v květnu 1946 Husák souhlasil s omezením pravomocí slovenských orgánů. Postoje ve státoprávních otázkách nakonec Husáka přivedli do vězení, ve kterém strávil celých 9 let. Poté, co se v roce 1963 dočkal své rehabilitace, vrátil se opět ke svému programu, který ovšem mohl politicky prosadit teprve díky politickým změnám v roce 1968. A když 27. října 1968 přijelo Národní shromáždění ústavní zákon v Československé federaci, mohl mít Gustáv Husák pocit hlubokého zadostiučinění. Gustáv Husák stál ale nejen u vzniku federace v roce 1968, byl také u likvidace jejího reálného obsahu v roce 1970. Toto období je z hlediska Husákovy politické dráhy mnohem důležitější, protože právě v této době stanul v čele československého státu. Původní myšlenka federace spočívala na slovenské straně v představě, že Slováci, či přesněji vedení komunistické strany Slovenska, si bude své vnitřní záležitosti na Slovensku řešit samo. V plné míře byl tento požadavek v podmínkách reálného socialismu nerealizovatelný, protože byl v zásadním rozporu s principem tzv. Demokratického centralismu, který nutně předpokládá podřízení nižších složek stranického a státního aparátu složkám vyšším. To ale neznamenalo, že by pro vedení KSS po stranické linii nemohli mít v méně závažných otázkách některé věci konečnou instanci. Model aplikovaný v Titově Jugoslávii na základě ústavy z roku 1963 a potom ještě mnohem výrazněji na základě nové ústavy z roku 1974 ukazoval, že prostor pro určitou míru samostatného rozhodování na úrovni jednotlivých republik existuje. Něco podobného v podmínkách socialismu ovšem vyžadovalo, aby byla především federalizována samotná komunistická strana. Svaz komunistů Jugoslávie byl ve skutečnosti po právní stránce skutečně federací autonomních komunistických stran jednotlivých republik a oblastí a svou stranu mělo i Srbsko. Také v Československu se počítalo s rozdělením komunistické strany Československa. KSČ, já bych tady připomněl později narozením jeden fakt, který upadl v zapomenutí. V roce 68 a 69 se v slovenském tisku zásadně používala zkrátka KSČS, nikoli KSČ, aby se zdůraznilo to S, že to tedy má být strana, která zastřešuje 2 strany, národní, Českou a Slovenskou. To už se zapomněl. Ale každý, kdo se podívá do tehdejších novin, si to může lehce ověřit. Také v Československu se počítalo s rozdělením komunistické strany Československa, jejíž vedení se mělo skládat z předsednictev, případně ústředních výborů obou stran, komunistické strany Slovenska a komunistické strany českých zemí, KSČZ. Ještě po sovětské okupaci se předpokládal vznik KSČZ a byl již naplánován její ustavující sjezd, který se měl konat buď 30. září nebo 14. října 1968. Ustavující sjezd KSČZ měl také politicky potvrdit federalizaci státu. Dalo by se předpokládat, že Gustáv Husák vznik KSČZ uvítá, neboť pojetí KSČ jako federace dvou stran, české a slovenské, sám v roce 1948 prosazoval. Ale nestalo se tak. 10. září v Moskvě krátce pobývala československá vládní delegace, vedená premiérem Oldřichem Černíkem. Sovětské vedení se vyslovilo proti vzniku samostatné komunistické strany českých zemí. O 2 dny později v dopisu Dubčekovi Husák jako první tajemník UVKSS žádal, aby se nečekalo se schvalování federace na odložení 14. sjezd KSČ ani na ustavující sjezd KSČZ, ale aby politický text byl schválen ústředním výborem KSČ a aby 27. října návrh ústavního zákona schválil Národní shromáždění. Postavil se i proti myšlence, aby byl zvolán ustavující sjezd KSČZ. Když o týden později, 17. září, jednalo předsednictvo KSČ o Husákově požadavku, aby se schválení nečekalo na odložení sjezd, otevřeli reformní členové předsednictva Josef Špaček a Václav Slavík znovu myšlenku zvolání ustavujícího sjezdu komunistické strany českých zemí. Snažili se získat podporu slovenských reformních členů Antona Ťažkého a Josefa Zraka. Slovenští členové předsednictva tento návrh odmítli, přitom jejich jednání bylo naprosto kontraproduktivní a nelogické.
Svolání ustavujícího sjezdu KSČZ s federací nijak neohrožovalo, ale naopak posilovalo. Ustavujícího sjezdu KSČZ se měli zúčastnit delegáti anulovaného 14. mimořádného sjezdu zvolení v českých zemích. Tento mimořádný sjezd Vysočanský už federaci schválil a bylo jasné, že titíž delegáti nebudou v otázce federace hlasovat jinak. Svolání ustavujícího sjezdu KSČZ nemuselo znamenat ani žádné zpoždění při schvalování návrhu zákona o federaci v Národním shromáždění, protože sjezd se měl konat nejpozději v polovině října, tedy 2 týdny před konečným projednáváním návrhu parlamentu. Po nástupu do funkce prvního tajemníka UVKSČ 17. dubna 1969 Gustav Husák jako ztratil o další osud myšlenky federace zájem. Brzy po zahájení ostré fáze normalizace na podzim 1969 se ostatně ukázalo, že stávající podoba ústavního zákona 143 z podzimu 68 neodpovídá potřebám centrálního politického a hospodářského vedení československého státu a bude třeba ji změnit. Samozřejmě, že změny měly být provedeny ve smyslu posílení federálních institucí. Novela ústavního zákona o Československé federaci byla připravována během celého roku 1970 a pracovala nad ní zvláštní komise, která byla podřízena dozoru další stranické komise. Z zachovaného materiálu nevyplývá, že by se Husák této práce zúčastnil. Je však nemyslitelné, že by Husák jako první tajemník UVKSČ neprostudoval konečný text návrhu novely ústavního zákona. Jako právník i jako politik musel po přečtení příslušného textu okamžitě pochopit, že federace jí ztrácí reálný obsah. Přesto neexistují žádné doklady o tom, že by konečný text nějakým způsobem upravoval, nebo že by se dokonce snažil zabránit přijetí této novely. Je pravděpodobné, že ústavní zákon číslo 125, který byl přijat federálním shromážděním 20. prosince 1970, přijal sice s osobní nevolí, ale to nehraje v politice žádnou roli. Normalizační Československá federace nevyřešila národnostní otázku v Československu. O slovenských záležitostech se rozhodovalo i nadále v Praze, konkrétně v předsednictvu UVKSČ a jeho sekretariátu. Z českého pohledu, možná právě proto, že se o všem i nadále rozhodovalo v Praze, se federace jevila jako zbytečná, přičemž především pro existenci českých národních orgánů neviděl průměrný Čech žádný rozumný důvod. Slováci Husák a Bilak byli považováni v Čechách přímo za symboly normalizace a byli předmětem všeobecného ohrožení. Ačkoliv na 14. sjezdu KSČ Gustav Husák definitivně upevnil svou moc, kterou ještě posílil poté, co se 29. května 1975 nechal zvolit prezidentem republiky, pro realizaci skutečné federace už neudělal nic. Také v závěrečné fázi své politické kariéry, v době, kdy se v letech 1988 až 1989 začala připravovat nová ústava a znovu byla otevřená otázka samostatných republikových ústav a nového státního znaku, Husák mlčel. V té době již sice nezastával funkci generálního tajemníka, byl však ještě stále členem předsednictva UVKSČ a prezidentem republiky. Husákova činnost v období normalizace je nejméně prozkoumaný období jeho života. V prostředí nacionálně orientovaných slovenských historiků, exilových a po roce 89 některých domácích, přitom v tomto období byla věnována malá pozornost do značné míry úmyslně. Do koncepce výkladu slovenských dějin spíjících nezadržitelně k slovenské samostatnosti totiž dobře zapadal Husák jako významná osobnost slovenské politiky usilující o slovenskou emancipaci v podobě federace, tedy jeho činnost do roku 68. Ale Husákova činnost v období normalizace do této koncepce naopak nezapadala vůbec. Proč Husák jednal tak, jak jednal? Po roce 1993 se objevila teorie, opět především na Slovensku, že Gustav Husák nemohl realizovat své původní představy o federaci buď pro odpor Moskvy v důsledku sovětské okupace, anebo pro odpor českých členů předsednictva UVKSČ, anebo pro. Oba argumenty jsou poměrně živé v slovenském prostředí dodnes, přímo evokují takovouto argumentaci. Husák by jistě udělal pro emancipaci Slovenska mnoho, kdyby mohl. Na první pohled vypadá první argument logicky. Reálná federace, ve které by republiky mohly do určité míry rozhodovat o své politice sami, jistě byla v úvozovkách špatným příkladem, především pro Pobaltské republiky Sovětského svazu. Ostatně určitá samostatnost republik v podmínkách komunistického monopolu opět předpokládala především federalizaci samotné KSČ, o kterou původně Husák v roce 68 usiloval, a zde Moskva už v roce 68 bezprostředně po okupaci vyslovila zásadní nesouhlas.
Pak ale vzniká otázka, proč Husák nezměnil svou politiku ani po nástupu Michaila Gorbačova, kdy právě v Sovětském svazu nastává doba rychlé emancipace většiny jednotlivých republik jako zárodku příštích národních států. Pak je zde druhý argument. Nesouhlas českých členů předsednictva UKSČ, respektive členů sekretariátu. I ten zní na první pohled logicky. Nemá smysl zastírat, že i většina normalizačních českých členů předsednictva považovala federaci z roku 68 za ústupek Slováků. Problém je ale v tom, že dochované archivní dokumenty nějak tu verzi nepodporují. Čeští členové předsednictva federaci nezpochybňovali ani nekritizovali její činnost. Pokud zazněla kritika federace, a tedy vlastně i kritika činnosti samotného Husáka, pak pocházela od bývalých stalinistů z tzv. Levé fronty. Na obranu proti nim, zřejmě na Husákův pokyn, byl Williamem Plevzou napsán seriál o vzniku federace do Nového slova, který pak Plevza pojal i do své knihy o slovenské otázce v politice KSČ. Avšak Levá fronta byla během roku 1970 rozprášena a ještě před 14. sjezdem KSČ zanikla. Dostupné dokumenty ukazují, že od 14. sjezdu byla Husákova pozice poměrně pevná. Husák tedy mohl otázku státoprávního postavení republik znovu nastolit. Až do jednání o novém textu ústavy během roku 1989, ale předsednictvo o státoprávních otázkách meritorně nikdy nejednalo. Při samotném jednání o návrzích ústavní komise, mám na mysli tedy koncem 80. let, se pojetím federace předsednictvo UKSČ zabývalo po politické stránce jen jedno, 14. července 1989. Federace byla ponechána s nepatrnými změnami v dosavadní poloze. Podle záznamu z diskuze proti tomu Husák nevznesl žádné námitky. Totéž se opakovalo, když předsednictvo UKSČ projednávalo 29. září 1989 paragrafované znění připravované ústavy. Na konferenci o českém a slovenském komunismu v Praze v roce 2011 byla nastolena v souvislosti s tzv. Slovenskými národními komunisty a samotným Husákem otázka. Zda byli na prvním místě Slováky a na prvním místě komunisty. Oni sami, a především Husák, neviděli rozpor mezi příslušností ke slovenskému národu a ke komunistickému hnutí. Podobnou otázku by nepochybně považovali za absurdní. Ve skutečnosti je takováto otázka na místě. Z analýzy Husákovy činnosti jednoznačně vyplývá, že zájmy KSČ jako celku a především realizace komunistické myšlenky u něj stály vždy na prvním místě. Zde je také třeba hledat otázku, proč Husák v době, kdy zastával vrcholnou stranickou a státní funkci, jednal tak, jak jednal. Rozvolňování federace a posilňování pravomocí republik, a tedy reálně posilňování pravomocí slovenských orgánů, protože Češi obecně a vysocí čeští stranický funkcionáři zvláště o posilování českých národních orgánů nestáli, hrozilo vést postupně k úplnému rozkladu československého státu a ten si Husák nepřál. Nikoliv proto, že by byl na tento stát nějak emocionálně vázán, a už vůbec ne proto, že by snad vyznával teorii čechoslovakismu v jakékoliv podobě. Rozklad československého státu by nepochybně vyvolal otřesy a ty by nutně otřásly také mocí KSČ, a tedy Husákovou mocí vlastní. K tomu přistupovali zřejmě i čistě osobní důvody. V roce 1944 až 1951 se Husák pohyboval jen v rámci slovenské politiky. Avšak rok 1968 jej katapultoval do mnohem vyšších pater politiky v rovině celého Československa. A 17. dubna 1969 stanu fakticky, od 29. května 1975 formálně, v čele československého státu. Podobně jako jiní slovenští politici, kteří se ocitli ve vrcholných funkcích v hlavním městě federace, začal vidět Slovensko jinýma očima, začal podřizovat zájmy Slovenska zájmu Československa jako celku. Zkrátka stal se takzvaným pražským Slovákem. A ti, jak známo, byli na Slovensku obecně považováni za nepopulární, za podrodilce a za prodáce Čechů. Děkuji za pozornost. Budeme pokračovať. Ďalší príspevok, posledný v tomto bloku, pani doktorka Lena Lodnáková z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Mimoriadne zaujímavý názov Husákové ženy. Nech sa páči. Vážení prítomní, vážení hostia, pri prvých úvahách o pripravovanej konferencii o Gustavu Husákovi sa ukázalo, že okrem politických aspektov by bolo vhodné približiť i ľudský rozmer týchto osobností. Dovolte mi, aby som sa o tom cez osudy jeho žien, ktoré ho obklopovali a sprevádzali po celý život, ale aj celý život skúšťali,
Augustín Husák, používajúci prirodzenú skratku svojho krstného mena Gustav, významná osobnosť novodobej československej histórie 20. storočia, opodstatnene vyvoláva záujem historikov i verejnosti. Hoci ten spravidla osciluje od jednostranných negatívnych názorov a odmietania politika, ktorý sa stal symbolom normalizácie a synonymom priam celonárodnej zrady, pre niektorých však naopak akejsi národnej záchrany. Nemôžeme však uprieť silu osobnosti, vďaka ktorej vyčníva z prostredia súdobého komunistického aparátu. Na pohľad hlavný pamätníkmi často vykreslovaný ako ultraambiciózny karierista, ktorý na ceste k moci nebral ohľady na priateľov či politických súdnikov, sa spoza tribún či kulárov stranického aparátu vracal domov, aby žil svoj každodenný život manžela a otca rodiny. Osudy Husákových žien približujú rozmer tohoto kontroverzného slovenského politika. Ako to u mnohých významných osôb býva, jeho silu násobilo zázemie, ktorého neoddeliteľnou súčasťou bol práve tento ženský element. Ten na Husáka pôsobil nielen prostredníctvom jeho dvoch známych životných partneriek, ale aj jedným zo zásadných vplyvov už v ranom veku, má preformovanie každého človeka jeho matka, ktorá mu prináša kľúčový pocit citového zázemia a istoty. Na Husáka mala istý vplyv, a to aj napriek tomu, že ako ročný stratil a vlastne nikdy nepoznal práve táto skutočnosť. Magdalénu Husákovú rodinu Frakručovú už mohla len zastúpiť stará mama, ktorá zostala žiť v rodine Husákovho otca Nikodéma aj potom, keď sa tento druhýkrát oženil. Mohla teda v rozrastajúcej sa veľkej rodine, do ktorej pripuchli aj deti otcovej novej manželky a čoskoro sa narodilo ďalšie, nahradiť polosirote spolu s jeho dvomi staršími sestrami matku. Husák v známych neautorizovaných spomienkach na skutočnosť, že vyrastal bez matky, sa na skutočnosť, že vyrastal bez matky nesťažoval. Avšak úlohu týchto žien v uvedenom zmysle ani nevyzdvihoval. Matku teda nahrádzali nedokonale, respektíve mu nedokázali nahradiť. Napriek ťažkým časom Husákovi jeho rodine zázemie doprialo kvalitné vzdelanie. Vďaka podpore rodiny, totiž ako jeden z mála zo svojho prostredia vyštudoval a dostal priestor pre rozvinutie tých vôľových a osobnostných vlastností, ktoré ho sprevádzali a vedli po celý zvyšok života. Úževnátosť, ambicioznosť, ale aj možno až úpornú snahu vyniknúť. Husáka veľmi skoro doslova pohltila politika. No nielen mu zakomenovali nové moderné lavicové myšlienkové hnutia, ktoré v tom čase prúdili medzivojnovou Európou. Spolu s jeho vlastnou sociálnou predispozíciou ho veľmi rýchlo priviedli ku komunistom a on sa uchopil iniciatívy s razanciou jemu vlastnú. Mal už skúsenosti so študentskými aktivitami, tu spomínanom Masarykovom gymnáziu, Vlčkovom študentskom spolku. Do komunistických agitačných akcií sa pustil s takou vervou, že ho museli jeho súputníci doslova brzdiť. Už ako vysokoškolák v čase, keď nadviazal kontakty s daristami, napriek sympatiám líšil sa od nich zväčša aj umelecky aktívnych a intelektuálnych, politickou vecnosťou a priamočiarou racionalitou. Vyjednávanie, úvahy a ústupky považoval aj v prípade Klementisa, ktorého si inak vážil, za nedostatok, za slabosť. Je preto príznačné, že mladému komunistickému funkcionárovi si našiel jeho najvážnejší emocionálny vzťah práve v prostredí lavicového študentstva. S Magdou Lokvencovou sa zoznámil na jednej z prednášok na gymnáziu v Banskej Bystrici. Lokvencov zaujal sebavedomý a energický vysokoškolský funkcionár. Rýchlo zistili, že majú koherentné politické názory, niečo podobné uzavreté povahy a pocit vlastnej výnimočnosti. Lokvencová sa v silne religióznom prostredí Banskobystrického gymnázia verejne hlásila k ateizmu, svojim vzdelaním, výchovou a postavením rodiny iste prevyšovala nového vesničku. Prvorodená dcera českého správcu Motešického statku musela Husáka priťahovať svojim kultúrnym zázemím rodiny vyššie postaveného štátneho úradníka s mesou ženskej submisívnosti, ale aj emancipovanosti v jednom, ktorú prejavila ako obdivujúca, no zároveň aj intelektuálne zdatná spoločníčka svojho priateľa a neskôr ich manžela. Rok po promocii sa v septembri 1938 25-ročný Husák s Magdou Lokvencovou oženil, tá ešte dokončovala štúdium práva. Svadbu mal páriť mladých komunistov bez cirkevného obradu a veľkej oslavy, ktorá sa v ich kruhoch považovala za buržoázny prešľap.
získala koncom roku 1940, silne inklinovala k filmovému a divadelnému umeniu. Takže sa v prvom možnom termíne po skončení tejto školy a nástupe do zamestnania v banke v lete roku 1941 prihlásila na štúdium herectva na Hudobnej a dramatickej akadémii v Bratislave, ktoré študovala v podstate popri zamestnaní až do roku 1944. V kumulujúcom napätí a neistote, ktoré prichádzali s blížiacou sa vojnou, sám Husák mal toto obdobie prirovnať k dramatickému filmu plnému zvratov, prežíval Husák s mladou manželkou vo veľkom prenajatom dome po Jozefovi Gregorovi Tajovskom v Bratislave, v ktorom prichytili viacerých politických súputníkov i študentov. Ondreja Pavlíka, Felixa Vaševskú, bratov Falťanovcov i Lopencovej brata Vladimíra Mina. Navštevovali ich Novomestský, Šoltes, Ňanku. Volali ho Polnoc. V tom čase vstúpila do rodiny Husákovcov ďalšia žena z Lotešíc, ktorá túto veľkú domácnosť mladej Husákovej manželky začala viesť. Pani Helena Kyselicová ju potom okrem niekoľkých prestávok vynútených situáciou alebo v čase, kedy si riešila svoj osobný životný príbeh, už prakticky do konca života neopustila a ako sám Husák povedal, o ich domácnosť sa starala vzorne, pomáhala i pri výchove Husákových synov, sprevádzala ich aj v časoch najťažších a stala sa jej plnohodnotnou súčasťou. Napríklad idyllické bývanie zakrátko narušili problémy politických exponovaného a navyše komunistu. Husák ako nepriateľský život slovenského štátu bol pri policajných záťahoch najmenej 3-krát internovaný v hlave. Takže aj obavy, starosti a úsilie dosahu z väzenia naplňali život Matky Lopencovej. Sprevádzala ho už v pokročilom štádiu tehotenstva aj po vypuknutí Slovenského národného povstania do Banskej Bystrice spolu so svojím bratom a Husákovou sestrou, odkiaľ sa ju pri ústupe podarilo letecky evakuovať v jednom z posledných letov z letiska Trnavy do Moskvy, kde 23. októbra, teda 5 dní po evakuácii, v cudzej krajine ďaleko od Husáka obava o neho priviedla na svet ich prvorodeného syna Vladimíra. Ani po skončení vojny, hektický život politika a jeho rozrastajúcej sa rodiny, druhého syna Jana porodila Magda Husáková v roku 1946 neskončil. Gustav Husák, dovtedy jeden z mladých a milých komunistických aktivistov si za vojny a v Slovenskom národnom povstaní budoval čoraz dôležitejšiu pozíciu. Bol v centre diania, stal sa povereníkom vnútra, neskôr dopravy, krátko po vojne zasadol na najvyšší post predsedu zboru povereníkov. Politika ho úplne pohltila, podľa vlastných slov na synov a rodinu nemal čas. Tu niekde sa pravdepodobne začali dovtedy zohratí partneri rozchádzať. Naopak Magda Lopencová, tak ako bola v mladosti politicky aktívna a zanietená, ako sú Husákom prežívali nadšenia a spoločné akcie ľavicovej mládeže, sa dostala mimo aktívnej politickej činnosti a svoj záujem preniesla plne do oblasti umenia. Aby uskutočnila svoju veľkú osobnú túžbu pokračovať v realizácii svojho životného sna, stať sa profesionálnou herečkou a divadelníčkou, ktorý vojna niekoľko dní prerušila. Prekvapujúce pochopenie manžela a jeho postavenie jej situácii pri vstupe do umeleckého sveta na jednej strane uľahčilo, ale aj komplikovalo. Vďaka nemu sa jej ľahšie utvárali dvere do skúšobní divadel a filmových štúdií, na druhej strane zákonite čelila podozrievaniu z projekcie. Začala v roku 1946 pracovať ako OLK v novom zakladajúcom divadle na novej scéne Slovenského národného divadla v Bratislave. Počas 3 divadelných sezón sa jej kariéra pomaly rozvíjala. Stvárila niekoľko hlavných postav, vyskúšala si hudobný žáner, zahrala si vtedy začínajúcim Vladislavom Kudíkom i končiacim Krištofom Veselým. Jej herecký výkon na rozdiel od režímie možno je dnes vidieť mladej ženskej vôle jedného z prvých povojnových slovenských filmov s tematikou povstania Vlčej viery, ktorý režíroval Pavel Bielik, scenár napísal talentovaný Leopold Valor. Dramatický film ťažil z ešte živých vojnových reálí a skutočných ľudských príbehov ukázal už prekvapujúco zrelý režimný i herecký výkon najúspešnejšej generácie slovenského herectva a divadelníctva. Františka Vybardovu, Ladislava Chudíka, Záborského, Ťapáka, Kuckého a ďalších. Zahrala si však aj vymyselných postav. Treba povedať, že hoci svojím zjavom zaujímavá a výrazná Magda Husáková popri výkonoch ostatných svojou úlohou zrejme aj v dôsledku menšej skúsenosti nepresvedčila a napriek oceneniu Slovenskej národnej ceny, ktoré spolu s tvorcami filmu za úlohu dostala, si to vďaka svojej inteligencii aj uvedomovala. Bola to labutia pieseň krátkej hereckej kariéry, v čase, kedy sa už začala orientovať na režiu a po niekoľkých asistenciách realizovala samostatné režie náročných divadelných hier svetových domácich autorov Bertolda Brechta, Petra Karvaša, Oliera Korkera. Mladí manželia sa zdalo ocitli vo svojom najlepšom období.
Gustav Husák dosiahol najvyššiu ústavnú funkciu na Slovensku, jeho žene Marti sa naplnilo životný sen. V skutočnosti už v tomto čase rozpracovala štátna bezpečnosť Husáka a jeho súputníkov, zbierala na neho a jeho rodinu kompromitujúci materiál. Pravdepodobne sa prehlbovalo aj vzájomné citové odsudzenie pracovných príliš vyťažených manželov. Pád nadhnul národ. Husáka zatkli vo februári 1951 rovno v budove Stredného výboru KSS na Hlbokej ulici. Marko Lokventovku okamžite spolu s deťmi zadržali a vzťahovali zbili. Musela čeliť nátlaku, kedy požiadaná verejne odsúdila manžela a rozviedla sa s ním. Do roka prišla aj ona dosť ponižujúcim spôsobom o prácu v divadle, Tibor Štítnický ako zámienku pre jej prepustenie uviedol jej problémové súkromie. Z jej blízkosti sa vytratilo mnoho priateľov, známych i obdivovateľov umenia. Zamestnala sa v Slovenskom národnom múzeu, kde pracovala pri nasledujúce roky ako kancelárska sila, konskú stovka. Jej kontakt s divadlom však nadlho prerušený pokračovala v režiách predstavení v zájazdovom dedinskom divadle v Košickom štátnom divadle a v 56. už bola naspäť v Bratislave. Keď sa Husák na jar roku 60 vrátil z väzenia, začal pracovať ako stavebný robotník. Vtedy bol konfrontovaný nielen s tým, ako po takmer 10 rokov mimo bežného života začať normálne žiť, ale aj so skutočnosťou, že sa nemá kam a ku komu vrátiť. Pochopil, že okrem postavenia majetku a cti prišiel aj to najcennejšie, vlastnú rodinu, keď jeho synov už vychovával iný muž. A hoci sa hneď nevzdal, mal chuť o všetko zabojovať, vrátiť späť sa do istých vôd už nedal. Naopak, po rokoch strádania sa opäť slobodná Magda Lokvencová si vychutnala politické a kultúrne prebudzanie 60. rokov, kedy zaujala plnohodnotný postroj slovenskej profesionálnej režisérky. V tvorivom tandeme s novým partnerom s Tiborom Filčíkom, ktorý sa aj s jej prísvením vypracoval na rešpektovanú vedeckú osobnosť v súbore Slovenského národného divadla. Jeho najznámejšou kreáciou bola hlavná úloha v poslednom televíznom filme Stanislava Barabáša pred jeho emigráciou Krotka, natočenom v roku 67 na námety Dostojevského poviedky Krotkaja, kde hral spolu s vtedy debutujúcou 16-ročnou Magdou Vašáriovou, mladšou sestrou slovenskej herečskej hviezdy Milky Vašáriovej, a ktorý získal Grand Prix na Medzinárodnom filmovom festivale v Monte 1968. Náhla smrť použila buď Magdy Husákovej Lokvencovej, je bohatý život plný slnka aj trápenia v roku 1966 uprostred rozrobenej práci celkom nečaká. Za svojho života vytvorila takmer 60 divadelných a televíznych inscenácií. V apríli 1968 sa Husák konečne dostal do vysokej politiky. Pracoval na tom v podstate, odkedy ho prepustili. Dostával rôzne ponuky, no nechcel nič menej ako odtiaľ prerokol zo Sarminy. Teraz bol konečne vymenovaný za podpredsedu reformnej československej vlády a plne sa sústredil na prípravu Československej federácie. Po jeho boku sa začala objavovať nová žena, 45-ročná prekladateľka a redaktorka Viera Milerová. S Husákom sa poznali už za povstania, kde pracovala na informačnom oddelení Slovenskej národnej rady v Banskej Bystrici. Milerovej životná línia sa v základných tézach až nápadne budovala Lokvencovej. Bola vzdelaná, pôvodom Češka, dcera inšpektora štátnych lesov Karla Časlavského, v dobre situovanej rodiny, ktorá v dobre situovanej rodine dostala veľmi dobre vzdelanie výchovu, mala francúzsku guvernátku. Študovala na právnickej fakulte v roku 1942-1948, rôzne zdroje sa rôzne v tom, či ju aj dokončila. Spočiatku po roku 1942 pracovala aj na ministerstve hospodárstva a vojnovej Slovenskej republiky. Bola však ľavicového politického zamerania, vstúpila i do strany. Milerová mala ako Lokvencová kultúrne záujmy, obľúbovala literatúru, ovládala plynule francúzštinu a nemčinu prekladala. Jej manžel bol funkcionár, ktorý 50 rokov takisto politicky neprežil a istý čas žil svoju rodinu manuálnou prácou. Milerová pracovala v redakcii Pravdy, potom musela odísť zo stranických novín kvôli manželovi. Manželstvo však bolo zrejme v tomto čase už len formálne. Koncom 50. rokov začala externe spolupracovať s kultúrnym životom, neskôr tu nastúpila na redaktorské miesto, prekladala, robila preklady, rešerže, základ zahraničnej tlače, mala na starosti rubriku venovanú zahraničnej kultúre. Bola v obraze v centre diania, týždenníku, ktorý sa v 60. rokoch stal miestom mnohých intelektuálnych diskusí a stránky priestorom pre širokú spektrálnu výmenu názorov zo všetkých relevantných
trávili veľa času aj súkromí, si spomínala na návštevu francúzskeho filozofa Jean-Paul Sartra a jeho partnerky spisovateľky Simone de Beauvoir v redakcii týždenníka v roku 1965. Interview s nimi vo francúzštine jej sprostredkovala práve Viera Millerová. Bolo to v čase, kedy sa najmä po nástupe nového vedenia UKD sa zjazde novinárov, na ktorom vystúpili slovenskí novinári voči režimu veľmi razantne a kriticky, pomaly rozvíjala stále rastúca túžba po obrote spoločnosti. A takisto aj požiadavka dôsledných rehabilitácií v minulosti poskribovaných v obeti vykonštruovaných procesov. Na stránkach kultúrneho života túto tému pokrývali Roman Kalisky a Viera Millerová. Pri príprave podkladov sa kontaktovala s Husákom. V tom čase sa bola Kalinové mal začať aj osobný vzťah, v ktorým sa jej Millerová zdôverovala podľa nej so spočiatku veľmi romantickými pocitmi. Už na konferencii 20. výročiu Slovenského národného povstania sporiadanej Zväzom slovenských spisovateľov v júli 1964 na Tálo s Husákom, známou osobnosťou a autorom práve vyšlej rozsiahlej 600-stranovej monografie tvorili pár. Skutočne, že Millerová bola v tom čase ešte vydatá, ovplyvnila jej postavenie nielen po vzťahu s Husákom, ale aj v verejnosti. Roky neoficiálnou partnerkou zostala aj po rozvode s prvým manželom v roku 1967 a dobrovoľne v tomto postavení zotrvala aj ďalšie roky, kedy s Husákom nezdielali klasickú spoločnú domácnosť. Akceptovala to aj za cenu toho, že sa stala aj s tým terčom plebiek a podozrení, že Husáka informuje o dianí v slovenskej kultúrnej obci, čo bolo neskôr v partnerskej dvojici asi celkom prirodzené. Jej postavenie priateľky vysoko postaveného politika ju síce chránilo, bolo spojené s výhodami, ale prinieslo jej aj odsedenia a stratu priateľov. Takýto výkvetový vzťah na diaľku, ktorý odsúdil Millerovú na to, aby bola väčšinu času sama, no pod drobnohľadom okolia, prispel k submisívnosti a neistote Husákovej druhej ženy, ktorá si svojho žena manžela vážila a spolu s ostatnými ho obdivovala za nezlomný postoj vo väzení, za to, čo politike dokázala, ale musela nové strpieť. Millerová sa vďaka spojenú s kontroverzným politikom, ktorý vyvolával kontroverzné reakcie, nevyhla kontroverzným situáciám. Stalo sa tak napríklad aj pri známom a už tu spomínanom medializovanom a rozputľovanom rozpole v kultúrnom živote v jarných mesiacoch roku 68. Začal obhajobu emigrácie Ladislava Vňačku, preniesol sa do arabského-izraelského konfliktu a prerastol do problému, v dôsledku ktorého na protest opustila reakciu kultúrneho života trojica renomovaných básnikov komunistov Válek Momeský Milan. Millerová, ktorá sme nechcela byť konfrontovaná s atmosférou redakcií, dostala v tom čase politickú kritiku a poplatne oznámila telefonickú výpoveď, prešla do Husákovho nového slova. Kým demokracia v 60. rokoch prebiehala limitovaným spôsobom, ako pamätníci príznačne charakterizovali krok dopredu a dva späť, potom 3 kroky vpred a pol roka naspäť, vyvrcholila v pamätnom hektickom roku 1968, ktorú ukončila okupácia s priateľmi na Varšavskej zmluvy. Tak sa stal kľúčovou osobou normalizácie situácie. Kým predtým bol prijímaný ako martýr a reformátor, pomerne rýchlo sa jeho úloha vrátila a stal sa tvárou osobnícov najhoršie mlčania a likvidáciu reformného hnutia. Pre mnohých konzervatívnych komunistov, súdnikov bol záchrancom obou národov, pre väčšinu obyvateľov a predstaviteľov kultúrnych človekom, ktorý sa spreneveril, ktorý zradil vzdelanie reformy a demokratizácie, prispel k opätovnej neslobode a spolunastolil komunistický režim. Ani po uzavretí manželstva v roku 70, ktoré Husákovi údajne doporučili z Moskvy, sa postavenie pani Millerovej vedľa Husáka veľmi nezmenilo. Manželka, ako je známe, Husáková druhá svadba mala vyslovne úradný charakter. Na situácii jej manželky sa nič nezmenilo, ale keď sa stala partnerkou prezidenta, príjmu jej sporadické reprezentatívne povinnosti a predsa len vyšší životný štandard bohužiaľ aj vrátane zdravotnej starostlivosti. Takže keď sa v roku 77 v Bardejovských kúpeloch zranila a následne podľa všetkého zbytočne spolu s ďalšími 4 ľuďmi zahynula pri havárii vrtuľníka, ktorý ju prevážal na štandardné ošetrenie do Bratislavy, Husák svoje okolie prekvapil tým, ako hlboko jej strata zasiahla. Podľa Bartovského v tomto čase prekonala aj prvý základ mŕtvice. Prišiel otrpezlivú, ale zároveň aj citlivú a inteligentnú životnú spoločničku, partnerku, ktorá vedela dobre počúvať, ale ešte lepšie mlčať. Gustav Husák je nesporne výraznou osobnosťou československej histórie, ktorá oprávnene vyvoláva a bude vyvolávať záujem historikov i verejnosti. Ten zo sebou prináša rovnako rozporné, často jednostranné a povrchné hodnotenia. Boli o ňom nakrútené filmy, napísaná hra súčasným najplodnejším slovenským autorom Williamom Klimáčom, natočené filmové dokumenty. Autor jedného z tých rozsiahlejších podľa svojich vyjadrení tlačí svoj
Husak vyťahuje ako, citujem, čistá esencia všetkého, že v politike podpúdivé, ako obrazáreň budov, ktorých je politika katalizátor. Niektoré médiá teda a priori demonizujú. Je tiež obľúbeným predmetom fabulácií fiktívnych internetových pamätičiek. Husak je podrobený detailnému prehrávaniu súkromia a ešte 20 rokov po jeho smrti sa jeho duša stala predmetom ideologického zápasu o to, či prijal na smrteľnej posteli rozrešenie alebo nie. Osoba Gustáva Husáka, ambiciózneho mladíka z Dúbravky, ktorý to dotiahol na predsedu zboru povereníkov, najvyššieho stranického predstaviteľa a plnoročného prezidenta Československej republiky, si spolu s verejnosťou a našimi potomkami ste zaslúži predovšetkým objektívne a pravdivé posúdenie jeho úlohy v moderných československých dejinách. A tomu ten prispieje aj na naše strany. Ďakujem. Vážené dámy a páni, sme stále veľmi dobre časovo na tom. Fakticky tento panel by mal končiť okolo 12. Prestávka má byť pol hodiny, môžeme tú prestávku skrátiť. Poprosím, otvorím teraz diskuziu, nech sa páči otázky, komentáre, nejaké pripomienky, poprosím teda adresovať samozrejme referujúcim. Nech sa páči. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych chtěl tomu programu realizace říct to, že vlastně my si pořád uvědomujeme, že ty Sověti sem přišli z více než podmíněnou armádou, nejen tak pro legraci, že to nebyla žádná sranda, to byla okupace. Takže oni netolerovali možnost realizace Československu podle vize Husáka, protože v případě, že by aplikovala se federalizace, tak by byla hodně zamýšlená a stala se pak vzorem pro Sovětský svaz, tak to bylo jasné ohrožení celistvosti Sovětského svazu. A podle některých Sovětů v tehdejší době říkal, že je to horší pro nás než akční program federalizace. Děkuji. Ja mám poznámok, pán kolega Hudej tu spomínal otázku vôbec, čo publikoval Plevza o Husákovi. Z interných týchto a teraz samozrejme dotekom rokov je potrebné aj povedať jednu záležitosť, nie vo všetkom. Aj v zásadných veciach sa Plevza s Husákom a opačne nezhodli. Tie konzultácie, ktoré prebiehali ohľadom kníh, zostupy a pády, mali viaceré, tak by som povedal, peripetie. Takže jednoznačne tvrdiť, že nehovorím o vašej nejakej formulácii na túto adresu, ale povedať to ako jednoznačnú záležitosť nie. Nie je to výčitka, je to len, vy ste o tom nemohli vedieť, že to žiaľ takto bolo. Viackrát doznelo Husák a uväznenie a tak ďalej. V 68. roku, keď práve do Koledeho chodila vládna komisia, tak Husák ukazoval tie kopky. Jeho to stále tá minulosť strašila. To bol silný moment, ktorý stále pôsobil v jeho živote. Jedna vec, ktorú sa dotýkala pána profesora Rychlíka. Keď bol, možno zdanlivá maličkosť, na dovolenke, jak sa vtedy hovorilo na Kryme, Gustáv Husák, tak dostal tam viaceré inštrukcie. Týkali sa tam úvodzovka inštrukcie. Dotýkali sa zastavenia rehabilitácie, zastavenia ekonomickej reformy, teda vôbec takové. A takisto priamo Husák hovoril viackrát s Karolom Lacom, podpredsedom vtedy už vlády, jednoznačne o tom. To je na margo tej poznámky, že teda nebol účastný 69-70 priamo pri tomto. Ťažisko bolo na Lacovi a ďalších pri vypracovaní všetkých tých modifikácií zákonov o federácii a tak ďalej. Takže tam už mu aj pripomínal, kadečo bude treba zmeniť z toho pôvodného. Myslím na ten zákon z októbra 68. Ďakujem, nech sa páči. Pán Milan. Já mám dotaz
na pana doktora Sikoru. Dvakrát zmínil Husákovy zásluhy o založení Slovenské vysoké školy technické. Jakého to byly rázu zásluhy, zdali přímluvy a tak podobně. Gustav Husák bol v roku 1936 volený za tajomníka Zväzu slovenského študentstva. To bola nadstranická, dá sa povedať, odborová organizácia študentov. A on spolu s týmto spolkom, Zväzom študentstva, inicioval akciu za dobudovanie slovenského vysokého školstva. Vytvoril sa výbor pre dobudovanie slovenského vysokého školstva, ktorého bol Husák členom za Zväz slovenského študentstva, a oslovili profesora Juraja Honca z Českého vysokého učení technického v Brne, aby sa stal predsedom tohto výboru a aby pomohol rozšútať teda kampaň za budovanie slovenských vysokých škôl. Neskôr sa upustilo od vysokých škôl, pretože už v Nemecku nastúpil Hitler a bola veľmi naliehavá otázka obrany, tak sa ten výbor pretvoril na výbor pre vybudovanie slovenských vysokých škôl technických. Opäť tam bol Husák vo funkcii tajomníka tohto výboru a potom sa vytvoril dokument, memorandum, ktoré bolo určené vláde, a on tiež bol jedným z tých, ktorý prispel k vypracovaniu tohto memoranda. Nakoniec aj bol členom delegácie, ktorú viedol spomínaný profesor Juro Vlnec, a nakoniec v roku 1937 aj Slovenská vysoká škola technická bola zriadená. Prvým jej miestom pôsobenia boli Košice. Neskôr Martin, a potom sa presťahovala do Bratislavy, kde teraz funguje ako Slovenská technická univerzita. Teda ako študentský predák mal na tom Husák veľmi významné zásluhy. Ďakujem, mi sa páči, doktor Zemko. Ďakujem. Opäť k kolegovi Sikorovi. Na začiatku povedal, že Husák bol aktívne v politike vyše 50 rokov, 30 rokov do 89. Dobre som si rozumel. Ja myslím, že áno, treba tam diferencovať. Jednoducho, do 43. roku mám tiež okienka, keď nebol v politike, a obdobie od 51. do 63. nemôžeme považovať za aktívnu účasť v politike. Aj po 63. až na to vystúpenie na mestskej konferencii bol vo verejnom živote ako publicista, ale nebol v aktívnej politike. To začal až v podstate od apríla 68, keď sa stal podpredsedom vlády. Čiže na toto jednoducho netreba zabúdať. A hneď ak môžem nadviazať na kolegu Hudeka, ktorý tiež konštatoval, že v 48. bol Husák na najvyššom postavení. Áno, že bolo to najvyššie provinčné postavenie, pretože v samotnej komunistickej strane hral 2. až 3., 4. husle, už nebola len podpredsedom fakticky súčasť, teda podpredsedom komunistickej strany Slovenska, ktorá vlastne bola skrytou súčasťou komunistickej strany Československa, a od 1936 roku ako predseda zboru povereníkov bol tak či onak odvedený ústrednej vlády. Čiže jeho postavenie bolo pomerne slabé. A preto sa pomerne rýchlo dostal do minulosti a bol oddielený. A s tým trošku súvisí aj to, čo sa dotkol profesor Liševík, že po 60. alebo 70. roku zostal v podstate centralistom, voľbe povedané.
to vlastne ničím vnímať nemohol byť. Po všetkých tých skúsenostiach, ktoré mal osobné, okrem toho pri princípe v podstate centralizovanej komunistickej strany musel vedieť, že akékoľvek silné postavenie na Slovensku neznamená nič. Neznamená nič, čo sa ukázalo aj potom, tí ľudia mohli zmiznúť zo dňa na deň, tak sa centrum v Prahe rozhodlo ináč. A z toho potom vyplývalo, že hýbať s týmto akýmkoľvek spôsobom je veľmi nebezpečné. Najmä ak Sovieti povedali, že nechcú mať decentralizovanú, federalizovanú komunistickú stranu Československa. A to, že na staré kolena, ktoré polovici 80 rokov už do ničoho nešiel, súviselo to s jeho aj možná starobou, aj s jeho chorobami, ktoré sa vtedy hlásili. A okrem toho, predsa len začínalo sa aj v predsedníctve strany. Nezabudujeme, že predseda strany, teda prvý tajomník, po Stalinovej smrti, aj keď bol na prvom mieste, stále bol súčasťou istého kolegia, bol súčasťou vládnych oligarchov, stranických oligarchov, ktorých musel do veľkej miery rešpektovať. A predsa v druhej polovici 80. rokov ozval sa, povedzme, budúci silný muž komisie strany Adamec, ktorý naznačil, že ani v tej podobe, ako tá federácia bola, ani takto nie je v poriadku, najmä z ekonomického hľadiska. Čiže suma sumárum, prečo by tento starý súdruh otváral témy, na ktoré nebol dostatočne silný, nemal dostatočnú oporu a teda nemusel byť ani úspešný. Traduje sa, dúfam, že v diskusii možná sa niekto toho dotkne, že práve keď prišiel na návštevu sem Gorbačov, tak vraj naznačil, že by mal zaujať Gorbačov nejaké stanovisko k okupácii. Údajne to Gorbačov odmietol. Je to možná legenda, ale potom treba možno túto legendu jednoznačne podprieť. Ďakujem. Ja vám veľmi stručne, no ja som ako prioritu mal Husák a režim Československa, čo je nesmierne zložitá, rozsiahla téma a keď máte na to 15 minút, tak sa usilujete o absolútnu abstrakciu a takéto zaujímavenia sa môžu vyskytnúť. Ja sa ospravedlňujem, samozrejme, boli obdobia, keď som sa nebol v politike, ale to už tak hovorím, že začal v polovici 30 rokov a skončil v 89. No tak takéto zjednodušenia sa, pravda, jak hovorí sa, chýlička sebou. No nech sa páči ďalšie otázky alebo komentáre, ešte môžeme využiť čas, možno nejaké 2-3 minúty. Dobrý den, já možná navážu na předřečníka a s jedním dotazem, který mám už delší dobu a vznikl před asi 5-6 lety, kdy se promítal na Filozofické fakultě dokument Karla Vachka s názvem Spojení volbou o zvolení prezidenta Svobody v roce 68 a potom v diskuzi, které byl přítomen český císař ještě v té době, tak on tam zmínil jednu takovou zajímavou věc, kdy vlastně v souvislosti s tím rokem 68, tak potom na nějaké oslavě, myslím, že to bylo 1. máji, se odebrali vlastně aktéři té volby někam takové jako bokem a byl tam čestný císař, tam další členové ústředního výboru a byl tam i Husák. A v té diskuzi čestný císař řekl, že vlastně Husák, jakože byl rád koňák, tak po pár těch koňacích vlastně řekl, že nechce nikomu vyčítat nebo nějakým způsobem se mstít za to, že byl 9 let zavřený a že od Kymučevi Češ teda zmínil, ale že chce vlastně to kompenzovat nebo nějakým způsobem napravit skrze ekonomickou pomoc Slovensku a že tedy vlastně ta jeho politika bude takhle skrytá v tom, že za doby jeho vlády bude chtít, aby nějakým způsobem na Slovensko plynuly prostředky. Takže to by byl můj dotaz nejspíš pana profesora Rychlíka, jestli takové ty formality v té federaci, které byly nedořešeny, nebo nebylo to dokonale přes tu normalizaci, jestli vlastně lze nějak pozorovat takový spodní proud té politiky, kdy vlastně federace nefungovala, ale ekonomicky to Slovensko bylo nějakým způsobem na tom
zvýhodňováno. A potom druhý dotaz, jestli pozoruje nějakou opozici třeba v ústředním výboru nebo v parlamentu, nebo nějaké znaky vlastně odporu nebo minimálně diskuze na toto téma. Děkuji. Děkuji. Prosím, pana profesora Rychlíka, který by reagoval najprve to, čo komentoval pan doktor Zemko, případně teda na tuto otázku. Já bych to mohl vlastně spojit, ale vemu to pořadě. Já myslím, že nejste ve sporu. Samozřejmě mně je jasné, že Federace po sovětské okupaci, skutečná federace pro sovětský svaz byla nepřijatelná. V Sovětském svazu nikdy žádná reálná federace nebyla. Tam existoval velkoruský šovinismus a je paradoxem, že největšího vzepětí tedy získal tehdy, když v Sovětského svazu nestáli Rusové. To je za Stalina a za Chruščova. První lidé v Gruzii a druhý Ukrajinec. Čili to mě je jasné, že s tím se nedalo nic dělat. Jiná otázka je samozřejmě v těch 80. letech, kdy už to vypadalo zcela jinak. A tady já souhlasím s tím, že Husák na tom byl zdravotně špatně. Mimochodem, není to moje osobní zkušenost, ale zkušenost mojí manželky, která v roce 1987 tedy nastoupila do tehdy otevřeného historického muzea na Hradě v Bukovickém paláci. Husák tam přišel a ona viděla poprvé a taky naposled a měla z něho strašný dojem, protože on byl po mrtvici skoro slepý, malo takové viděl, se nemoc trefidovítá. Moje čisto lidská otázka je, a politická, podle mého názoru, politika není zásluhy. Politik, který není schopen uskutečňovat svoje vize a ví, že není schopen, tak má odjít. A ne sám sebe prostě ubezpečovat o tom, že je nepostradatelný, protože jiní by to dělali ještě už. To je moje osobní přesvědčení. Že prostě nikdo si nemá myslet, že v politice je něco jako trafika a už vůbec ne funkce prezidenta republiky. Čili to, ale jinak věcně já s vámi naprosto souhlasím. V roce 69-70 nemohl a v roce 80 už prostě intelektuálně zdravotně na to neměl. Ale to vyskočí hodně, jak si nedá. Asi tak. K tomu, co jste říkal, to je prosím nás mýtus, jak víme bezpečně, potvrzuje to Štrouga ve svých pamětech a já jsem si to ověřoval v dokonalých zápisech z jednání předsednictva. Husák do ekonomiky nezasahoval, on sám říkal, že tomu nerozumí, že se do toho vůbec nebude. To byla záležitost jiný. Čili on, jako nevím, jestli to, co prostě řekl, že chce jaksi vynahradit Slovensku ekonomicky, jestli to je pravda. Moc se mi to nezdá, jestli to k němu nesedí. Ale rozhodně, co se týče ekonomického rozvoje Slovenska, tak to není Husákova otázka. Do toho on neviděl. On sám prostě nechtěl do toho vstupovat. Jinak to se dostáváme samozřejmě k evergreenu slovensko-českých vztahů. Kdo na koho dopláce, já o tom už nedá mluvím, protože už jsem jaksi o tom mluvil na těch konferencích a napsal jsem 2 knihy, když si to každý může přečíst. Reálně to vypadá asi tak, že pochopitelně v rámci jednotného řízeného hospodářského prostoru docházelo k určitým přesunům finančních prostředků. A to je v pořádku, to jinak nemůže být. Protože v centrálně řízeném státě, kde navíc ten stát je vlastníkem faktických výrobních prostředků, no tak samozřejmě se přesouvá o tamto, kde je více a přesouvá se to tam, kde je méně, to jinak ani se udělat nedá. Do jaké míry prostě tyto zdroje na Slovensku částečně pocházely také z místních zdrojů, byly jenom přerozdělovány tím, tedy, že to šlo do federálního rozpočtu a pak zase zpátky. To je velice těžko dnes dohledatelné a já si myslím, že ani nemá cenu tímto se zabývat, protože z toho pouze v dobách československého napětí se vyvolávaly politické kalkuly. Musíme se na problém podívat z opačného hlediska. Právě to, že vznikla otázka, že někdo na někoho doplácí, je jasným důkazem toho, že Československo nemělo pevné základy. My se taky neptáme, jestli doplácíme na okres Uherské Hradiště nebo okres Vsetín. Byť asi ano, protože zde samozřejmě na daných se vybere více, no tak se dává tam, kde je méně, ale to tak musí být. První, kdo vyskočil s otázkou, každý za své, tak Československo pohřbil. V jednom státě nemůže žít jedna část státu za své a druhá taky za své. To jsou pak státy 2. Čili asi to je. Pokud byste se chtěli jako o tom podrobněji, tak pan doktor Lombák napsal poměrně, myslím, vyčerpávající ekonomickou analýzu a i já ve své knize tedy Češi a Slováci v 20. století a rozdělení Československa se tomu věnují
Vracím sa k vašej pôvodnej otázce, Husák do tohoto nezasadol. Ďakujem, páne profesori. Vážené kolegyne, kolegovia, ukrojil som vedome z prestávky 15 minút, zámerne kvôli tomu teda, že začíname konferenciu, všetci sú ešte veľmi čerství, takže máme 15 minút na refreshment. Poprosím, budeme začínať o presne 12. hodine ďalším blokom, ktorý bude moderovať kolega Blažek a vystúpia traja referujúci. Odovzdávame im teda panel absolútne v časovom poriadku. Nech sa páči.